Takže čaute, vítajte pri ďalšom našom podcaste. Dneska som tu klasicky len s Marekom. Čau Marek. Ahoj Janči. No a Marečku, povedz nám, na čo sa dneska pozrieme. No, dnešnú epizódu venujeme dvom témam, ktoré vlastne v posledných dňoch silno rezonovali v NHL. No a to samozrejme začneme najskôr ešte trošku s hodnotením vstupného draftu. Myslím si, že teraz už ako sme sa preklopili do druhej časti, tak už moc ten draft nás nebude zaujímať, ale predsa len si ho ešte aspoň v krátkosti zhodnotíme a potom drvivá väčšina tejto časti bude venovaná free agency, nakoľko prvý deň bol poriadne bláznivý a nastali tu celkom aj zaujímavé, nazval by som to, zmeny, predĺženia, výmeny a tak ďalej aj z československého pohľadu. Takže pôjdeme pekne po tímoch, po každom jednom, podľa abecedného poradia a trošku si zhrnieme ich situáciu, koho získali, koho predĺžili, kde by ešte potrebovali posilniť a trošku to zoberieme týmto štýlom. Čiže predovšetkým dnes sa povenujeme free agency, ale ešte teda na začiatok preberieme kúsok toho draftu. Takže asi by som rovno ním aj začal. My sme vlastne streamovali v noci spolu prvé kolo. Potom bohužiaľ môj internet protestoval, takže ja som reálne síce zapol stream, ale asi po 50 minútach to musel vypnúť, lebo tých 50 minút bolo fakt problémových, furt to vypadávalo a ako to išlo neustále v tom druhom kole, tak som vôbec nestihal, furt to padalo, takže bohužiaľ druhá časť toho draftu sa neodstreamovala. Každopádne sledoval som ho, spracoval som ho na Instagram, náš hokej.netradicne. No a keď sa na to pozrieme, vopred hovorím, že hodnotiť flopy a steely môžeme až o pár rokov, čiže to, čo som napríklad hovoril pri Slavkovskom, že dajme tomu aj po prvej sezóne, že nehodnotiť ešte, tak to hovorím aj teraz, že my sa pozrieme na potenciálne flopy a steely, ale to neznamená, že kvázi teraz už ich nejako zatracujeme, alebo proste, že nie je to vôbec finálny verdikt. Treba proste, môžu hráči prekvapiť, predsa my nie sme scouti, ale minimálne z toho, čo si možno my myslíme, čo sme my navnímali, aj od rôznych médií, dajme tomu, scoutov a tak ďalej, tak sa nejako vyjadríme k tomu, ale upozorňujem, že dajme tomu, keď sa nám niekto nebude páčiť a označíme ho, že mohli zvoliť niekoho lepšieho, môže sa o pár rokov ukázať, že nakoniec vybral ten daný klub správne. Takže ja sa ťa na úvod takto spýtam, samozrejme jednotka McLean Celebrini, aké to nečakané, ale tomu by som sa aj nevenoval, keďže tam to bolo akože, tam to bolo proste jasné a San Jose sa môže tešiť na svetlú budúcnosť, alebo vieš čo, dobre, ja som sa ťa plánoval už ohľadom Chicago spýtať, keďže ako fanúšik, ale zaujíma ma jedna vec. Bude podľa teba McLean Celebrini hrať NHL už prvú sezónu? Vieš čo, myslím si, že tým, že ho draftovalo práve San Jose, tak áno, dostane šancu. Mm-hmm. Oni tam nemajú moc na výber. Sekundičku, len sa pozriem, že ako to u nich vyzerá. Jo. Ale ako oni, môžem dopredu prezradiť, že oni boli dosť aktívni na vlastne free agency a privedli tam minimálne jedno zaujímavé meno, takže teoreticky. No určite, ale ako keď sa na to pozerám, že ako to majú rozložené, tak ono v podstate vidím tam jedného lepšieho centra a to je Granlund. Mm-hmm. Fakt, ako možno, že mal šťastie v nešťastí, že ho draftoval práve takýto tým a on proste toho top 6 centra bude hrať. To si myslím, že tam. A čo Logan Couture? Čo Logan Couture? Ťažko povedať, no. No, neviem, či náhodou nebol aj dlho zranený, čiže jo, každopádne, ale Granlund vie hrať aj krídlo. Jo, čiže áno. Čiže to vôbec by som sa o to nebal, že Granlund by sa napríklad posunul na ľavé krídlo do druhej formácie práve k Celebrinimu a Couture by šiel do prvej, no. Mm-hmm. Takže, čiže s ním budú podľa teba počítať už od prvej sezóny. Myslím si, že hej. A on je na to pripravený, tak on to dokázal, či mm-hmm. už na kombajne, alebo minulý rok, keď vlastne, veď on hral NCAA.
ak no. sa nemýlim, ako 17 ročný. Ako jeden z najmladších, ak nie najmladší vôbec, hráč. A patril k najproduktívnejším. Takže ja si myslím, že určite bude hrať. On je na to ready. Mm-hmm. Podľa mňa. Dobre, to bolo San Jose. Čo sa týka tej dvojky, tak ako si spokojný s výberom tvojho Chicago? Artём Levšunov, bieloruský back. Hovorili sme o ňom už vlastne v podcaste aj s Maťom Derajom, že teoreticky tam sa asi najviac on ponúka. Jo, vieš čo, ja premýšľal som nad tým, že či by bol lepší nejaký výber, čo sa týka útočníkov, avšak koniec koncov pri nás je to asi jedno. Sme v prestavbe, nám sa každý nejaký mladý talent proste hodí a ten Levšunov, ako sme sa s Maťom bavili, tak on je proste overený hráč. A ako Maťo vravil, tak proste tam musíš trafiť v tom prvom kole, že tam sa proste neodpúšťa. A chvíľu som, akože bál som sa chvíľu, že aj ako boli zostavené niektorých novinárov a scoutov rebríčky, tak že by sme šli do toho Demidova, ktorý mne robil vrásky, ak sa mám priznať, keď už sme išli do toho druhého výberu, tak vravím, len ho nevezmite. Že fakt už niekoho iného, ako Senekyho, alebo proste Lindstrema, alebo TJ Ginlu, ale chvála Bohu sme šli do ňoho, no a podľa mňa taký defenzívny back sa nám určite hodí, pretože keď si to tak vezmeš, tak napríklad Korčinský by som povedal, že je taký two-way back. No, máme za to Levšunov nie je defenzívny back, on je skôr viac ofenzívny, aj keď, akože možno by som ho nazval two-way backom, že on je skôr do ofenzívy, ale vôbec nie je zlý ani do defenzívy. Čiže asi skôr taký ten two-way back. Áno. A máme tam Vlasika, ten je taký defenzívnejší. Uh-huh. Ja by som toho Levšunova, ako čo som tak videl aj jeho parametre, tak by som si ho vedel predstaviť do budúcna ako takú náhradu za Seta Jonesa napríklad. Presne, úplne, a ja úplne, tak, že... Sedí mi. Sice má tam nejaké odlíšenie, čo sa týka farby pleti, avšak... Dobre. Krásne odlíšenie si dal za príklad, len, teda. Len v najlepšom. Len v najlepšom som to myslel. No. Takže no. Hej, ale s tým porovnaním súhlasím. S tým setom, jo. Že to sú takí... Jo. Keď sa vrátim k tomu porovnaniu, tak, tak práve, že som to skôr tak myslel, vieš, že Korčinský je taký viac dopredu a že Levšunov mi príde taký viac, že aj dozadu. Hej, že nie je úplne defenzívny back, lebo pozerám si teraz toho Korčinského, že ako on je na tom a sedí mi to do môjho názoru. Hej. No, akože ja si myslím, že z pohľadu fanúšika Chicago môžeš byť úplne spokojný. Lepšie, proste to by voľba. Asi by som si ho tiež vybral, keby bolo na mne. A asi nešiel by som po útočníkovi, keďže tento draft bol proste z pohľadu obráncov dosť silný, takže by bola škoda proste to premrhať na nejakom útočníkovi, ktorý by možno nepriniesol toľko ovoci ako práve ten obranca, teda ten Levšunov. No, ale čo sa týka pozície draftovej trojky, tak tam zaznelo prekvapivé meno. Vlastne je to Seneca, je to kanadský pravý krídelník a bol odhadovaný, no už to asi nenájdem, že schválne na Elite Prospect. Sú tu. Sú rebríčky. Okolo jo. Takej 11. 12. No. priečky, no by som povedal. No najvyššie ho tu mali Elite Prospect a to na 9. Všetko, ale ak sa bavíme o nejakých ako overených rebríčkoch, tak Bob McKenzie, čo je absolútna špička v rankingoch, tak vo finálnom rankingu pár dní pred draftom, ktorý zverejnil, ho mal na 11. Craig Button, 11. Čiže dosť veľké prekvapenie, že nakoniec teda si ho takto zvolili. Ja dosledujem aj vlastne Scotta Willera a Coreyho Pronmana z The Athletic a oni tam vlastne, jeden z nich dvoch, tam upozorňoval na Seneku, že vlastne, že môže byť celkom vysoko vybratý. Nespomínam si kto z nich, ale mal ho dokonca niekto možno v prvej, buď top 5, alebo top 7, ale akože oproti týmto rebríčkom výrazne najvyššie.
ale neveril som, že by mohol ísť z pozície trojky. Že keď už niekto z útočníkov, buď to bude Caden Lindstrom alebo Ivan Demidov. Takže pre mňa to bolo celkom veľké prekvapenie. Ako si to vnímal ty? No, takto. Je to pravé krídlo. A takisto sa mi vidí, jo, aj Demidov vie zahrať pravé krídlo a centra, ale presne to je to, čo sme sa vlastne v minulom podcaste bavili aj s Maťom, že ono ťažko povedať, že ako je to s tou ruskou stranou a či tam majú agentov a takéto veci, a myslím si, že ak nechceli ísť do risku a chceli ísť vyslovene po krídelného útočníka, tak možno ten Senek bol jedna z tých akože najlepších volieb. Keď sa pozerám napríklad na TJ Ginlu, tak to je ľavé krídlo. Vieš, čiže podľa mňa vôbec to nebol zlý výber. Akože bol nečakaný, to je pravda. Mm-hmm. Avšak vyzerá to, že NHM šiel vyslovene po pravom krídle. Čiže ja to berem ako celkom dobrú voľbu. OK. Hovorím, mne sa to momentálne zdá, že to bolo dosť vysoko, ale do pár rokov sa to môže ukázať ako geniálny ťah, takže v tomto trošku budem zatiaľ zdržanlivý, ale ako zatiaľ, no bolo to skutočne prekvapivé, keď zaznelo jeho meno, navyše keď potom ďalší išli, napríklad Caden Lindstrom, myslel som si, že Columbus, takto, no pri tom Columbuse teoreticky, možno by som skôr čakal Demidova, keďže Lindstrom mi príde na štýl Fentilyho, takže som si myslel, že asi nebudú chcieť podobný typ útočníka. Nakoniec išli, čo si myslím, že je fajn, ale Montrealu sa konečne splnilo to, teda fanúšikom Montrealu, že konečne si vzali vlastne toho hráča, koho aj fanúšikovia chceli, a to je Ivan Demidov. Nevyšlo pred rokom Matvej Mičkov, tak aspoň fejkový Matvej Mičkov. No, ale TJ Ginla. Nesplnilo sa do Calgary. Chceli sme ho tam všetci, tlačili sme ho tam všetci a nakoniec nám to pokazil. Kto iný? Utah, kto iný klasický, ako Utah? To je proste celá franchise Coyotes. Posrať celú ligu. No, proste, to je... Takže Utah, a.k.a. Arizona a Washington, to sú dva týmy, ktoré vedia nasrať celú ligu. Vždy a všade. Je proste, pravda, no. To je niečo neskutočné. Každopádne, keby sme ešte takto... No, dobre, poď. Ešte k tomu Iginlovi, možno, že na druhú stranu zase platí podľa mňa to isté ako pri Celebrinim. Uh-huh. Že tým, že si ho draftoval tak na hovno tým, tak aspoň si zahra, vieš, už keď nič. Lebo koho tam budú hrať reálne? Však, vieš, čiže je dosť veľká pravdepodobnosť, že dostane veľmi skoro tú šancu v NHL a vďaka tomu môže hokejovo vyraza. Koniec koncov mu to možno môže aj pomôcť do budúcna. Na druhej strane ani Jerome Ginla nebol draftovaný Calgary. Práve, bol to Dallas. No, takže možno ho čaká rovnaký osud ako jeho otca. Každopádne, keď pôjdeme ďalej a trošku ešte prebehneme, tak napríklad mňa prekvapil Ziv Bujum, že vlastne išiel až ako 12. voľba, a tá pôvodne patrila Philadelphia, Minnesota vlastne sa o to miesto posunula dopredu. Čítal som špekulácie, že vraj Philadelphia nechcela ísť po obrancovi, takže teoreticky ako Minnesota nemusela obetovať nejaký ďalší pík a posunúť sa o to jedno miesto, lebo tak či tak by prišli na rad. Ale zase to sú už len špekulácie, mohli ísť kľudne po toho Bujuma. Každopádne Minnesota nechcela riskovať, pretože videli, že vlastne 9 Zane Perek, 10 Anton Silajev, 11 Sam Dickinson, tí obrancovia sa zrazu extrémne míňali a Bujum tam bol v podstate ako taký jediný z tých elitných bekov. Tam posledný, potom už videli sme, že už tam bol Adam Jiříček a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že Minnesota tak či tak spravila dobrý krok, že sa posunula a získala toho Bujuma. Takže to jeho ma celkom, to meno ma prekvapilo. Nájdeš tam niekoho, dajme tomu v prvej 15, že ktoré meno ťa buď prekvapilo alebo sklamalo? Že akože ohľadom toho postavenia? Čet Lučanko, kámo. Súhlas.
Súhlas. To ako keď som videl napríklad Boba McKenzieho, tak on ho mal asi okolo 20. miesta, potom ostatní tam už boli takže 22, 25, proste mali ho niektorí experti aj skôr, napríklad teraz pozerám, že Sportsnet ho mal na 12. Okay. Skoro im to vyšlo, keby Minnesota nemenila. Na 14. ho malo HPR. Čo je, kto to je? To je Shane Malloy. Mm-hmm. A inak ako nevidím to, iba ten ho mal na 18, McKenzie ho mal na 19. Čiže no zaujímavé, prekvapujú. Čo sa týka, tak Adam Jiříček bol vybratý vlastne St. Louis zo 16. pozície. Potom čo sa týka takých zaujímavejších výberov, tak Cole Eisenman sa prepadol na 20. miesto. Nakoniec vybral si ho New York Islanders. Za mňa to bude ale steal celkom pre Ostrovanov. Jo, tiež si myslím. Potom keď sa pozrieme na ďalšie napríklad české mená, tak Čechov bolo draftovaných konkrétne 13. Z toho vlastne draftom prešiel v druhom kole Dominik Vadinka, v treťom kole Ondřej Becher, Ondřej Kos, Adam Jecho, čo je celkom zaujímavé, že z toho vlastne trojica Jiříček, Kos a Jecho boli draftovaní St. Louis Blues, ktorí by the way pred rokom draftovali Dvorského, Štancla a Pekarčíka. A do toho, no, dostaneme sa, ale dobre, prezradím, my to nahrávame v tej dobe, keď bol akurát vymenený z Dallasu Radek Faxa do St. Louis. Takže ďalší Čech, oni reálne stávajú československú kolóniu, to je neskutočné. Wow. No, ešte ak by som mohol dodať, nech sa neposúvame ďalej, lebo budeme tam v 7. kole hovoriť ešte o jednom za mňa prekvapení. Tak čo mňa prekvapilo, tak bol prvý vybratý gólman. Ilja Nabokov už v 38. piku do Koloreda. No to aj za mňa bolo prekvapenie. Že my sme sa s Maťom bavili, že vlastne, že on tiež očakáva, že možno až v 3. kole pôjde gólman. A nakoniec ako išiel celkom skoro. No, dokonca neviem, či nie 4. 5? No, zobral sa jeden a už to išlo potom celkom, by som povedal. 5 golmanov, ak dobre počítam, tak išlo vlastne v druhom kole. No jasne, ale vieš, ono je to aj o tom spúšťaku, že keby dlho nikto nebral golmana, neberú ani ostatní. Ale ako náhle niekto prvý zoberie golmana, nebodaj druhý zoberie tiež a už proste, že tak musíme ísť po brankárovi, ak chceme niekoho z nich. No, veď práve no. Čiže uvidíme, no, že čo títo golmani, lebo vravelo sa, že teda slabý ročník, ale nakoniec ich išlo na môj vkus až moc. No, veď to. Každopádne ešte dokončím tých Čechov, boli teda draftovaných 13, čo sa týka tých ďalších kôl, tak vo štvrtom išiel brankár Jakub Milota, v piatom Miroslav Holinka, ale z Čech Maximilian Kuren, 6. kolo Vojtech Hradec, Matiáš Melovský, Petr Sikora a v 7. kole Jakub Fibiger. Čo sa týka českej stopy, tak bola bohatá. To sa nedá povedať o tej slovenskej. Našťastie sa nenaplnil ten najčiernejší scenár, že vlastne budeme bez čo je len jedného mena. Nakoniec to teda zachránil Miroslav Šatan mladší na 212. mieste, čo je teda 7. kolo, kedy si ho vybral Washington Capitals. Dokonca Washington sa pre tento pík rozhodol obetovať budúcoročné 6. kolo, takže v podstate išli si po toho Šatana a obetovali vlastne 6. kolo namiesto 7. Takže ako chceli ho očividne veľmi. No tak uvidíme, no, či Miroslav Šatan nadviaže na svojho otca a v budúcnosti nebodaj pridať nejaké štarty v NHL. No, ja by som mu to rozhodne prial. Ale no uvidíme. Každopádne ako, toto je asi to maximum, čo sme aj čakali. Že jeden hráč a to aj Šatan. Jo, to aj o tom sme sa bavili vlastne v minulom podcaste. Jo.
Takže keby sme mali takto ešte na záver toho draftu povedať, že vyťahnuť možno 1-2 týmy, ktoré sklamali a ktoré možno nadraftovali dobre, tak koho by si povedal? Ja by som začal tými, kto nadraftovali dobre. A to je za mňa v prvom rade Minnesota. Súhlasím. Zo 122. miesta Kiwi Harju bude steal za mňa. No inak, ale ozaj vlastne Kiwi Harju. Ja som na ňo počas draftu potom aj zabudol, že vlastne, že on stále nebol vybratý. Ja som úplne už ho neregistroval, ja už som pre nás ani nepozeral, lebo proste môj internet, to sa neoplatilo, furt mi to sekalo, takže som iba si refreshoval Elite Prospects, kde mi to proste vyhadzovalo ďalšie a ďalšie mená draftované. A potom vlastne viem, že tuším, že od nás na Instagrame Ondra zrazu nám písal do skupiny, že ten Kiwi Harju už bol vybratý. A ja že, vlastne Kiwi Harju, ten ešte však nebol. A to už bola nejaká stá pozícia. A ja že, čo ti dáva? Reálne pred 2-3 rokmi ešte považovaný za jedného z najlepších hráčov tohto ročníka a nakoniec on je mimo stovky. No, ale Minnesota spravila brutálne dobrý draft, či už len proste kvôli tomu posunu Bujuma. Pozriem sa konkrétne, koho ešte všetko vybrali na rýchlo, ale skutočne na to, čo Minnesota, podľa mňa, ona vôbec nešla do toho draftu s nejakými veľkými očakávaniami, mali iba pár pikov, nakoniec to dopadlo veľmi dobre. Ryder Ritchie tiež vôbec nie je zlý v druhom kole a proste Aaron Kiwi Harju zo štvorky ako štvrté kolo. Brutál. A mne sa ľúbilo, neviem, či si zachytil on aj, keď však on tam bol, Kiwi Harju na tom drafte a keď sa vlastne šiel pozdraviť s generálnym manažerom a proste s vedením Otavy pri ten stôl, tak povedal vlastne Garynovi, generálnemu manažerovi Minnesota, že práve ste spravili absolútnu krádež draftu. Že akože obrovský styl. Jo, myslel si Minnesota, nie Otavy. Minnesota, áno, jasné. Minnesota, mám tu otvorenú aj Otavu, to tiež, čiže. Hej, jasné. No, tak ako spravili. A myslím si, že Kiwi Harju si to sám akože uvedomuje. On bohužiaľ tú draftovú sezónu mal zlú, ale proste ešte rok dozadu bol fakt rankovaný. No on bol hlavne stále zranený veľkú časť tej sezóny. Veď práve, no. Ale myslím si, že on si veľmi dobre uvedomuje, že chce preraziť a ja si myslím, že sa mu to reálne podarí, lebo proste už keď raz máš ten talent, tak jedna sezóna ti nerobí kariéru. Pravda. No. No, kto ešte? Akože ja pri tom Anaheime, ja som taký, že ten Anaheim je taký zaujímavý, že vlastne pri tom Senekovi úplne neviem, čo čakať. Ale veľmi sa mi páčilo napríklad, že z 23-ky zobrali Stiana Solberga, že vlastne oni ani ten pick nevlastnili. A videli, že vlastne je ešte dostupný norský obranca Stian Solberg a že po ňom išli. To sa mi dosť páčilo, tento ťah, že nakoniec to získali. To si myslím, že bude taktiež veľký styl draftu. Ale keď sa na to tak pozerám, že kto nadraftoval ešte teoreticky dobre, možno Detroit, I guess. Brancek Nigord, Max Plant nie je vôbec zlé meno. Zobrali aj českú ja stopu. Ja sa pozerám na to San Jose. San Jose tiež, no, celkom slušne. Sam Dickinson. Jo, vlastne San Jose, áno. San Jose s tým určite by som súhlasil. Zobrali samozrejme Celebrina, ale vlastne zobrali tam aj z 11-ky Sama Dickinsona. Ak sa nemýlim, oni tiež sa vlastne posunuli v tom drafte, že vlastne neviem, či vyberali z 11-ky, či potom. A možno nevymieniali už, ale akože brutálne, vlastne nie, oni 11-ku získali deň pred draftom, ale akože získať Sama Dickinsona, top obrancu a Celebriniho je brutál, určite. A potom vlastne v druhom kole zobrali ako prvého Igora Černišova, čo sa čakalo, že bude v prvom kole, nezmestil sa. Čiže taktiež podľa mňa zobrali aj v tom druhom kole extrémne dobré meno. Jo, oni sa mi páčili, no. Rare San Jose W, by som povedal. Yes, no a naopak, kto podľa nás nenadraftoval dobre? No. Ja tu mám jedného favorita, ale počkaj, ja si schválne overím, že aké ďalšie výbery mal, lebo
No, dobre. Zaviatá Filadelfia, predovšetkým kvôli tomu prvému kolu, Jed Lučenko. Jo, to sa dá súhlasiť. Okrem toho... No, takto, ja trošku ten Bostonik si môj pohejtím, že... No, sú to mená, ktoré napríklad v Zamori sa dosť cenia. Mne prišli celkom taký, že také mená, že čo budú mať možno ťažšie sa presadiť, ale ako uvidíme. No, neviem, kto reálne, akože, kto to ešte teoreticky no, mohol tak pokaziť. Za mňa Chicago. My sme, súhlas, kámo... Súhlas, ja, Chicago, ne, kámo, Chicago. Z 27 zobrať Mareka Manakera, o ktorom som reálne počul prvýkrát na tom drafte a veľa scoutov ho malo až niekedy v druhom kole a my ho proste vezmeme na 27. mieste, to kámo. Kámo, a potom... z 18-ky ešte Sašu Vojsverta. No veď to tiež ako... Wow. Akože Leušunov dobrý pick, výborný. Zvládajú si to najlepšie, ako... ale tie ďalšie dve voľby proste, boli tam aj dostupné stále veľké mena. No. Takže to jo, už. Súhlas, Chicago celkom, akože to potom floplo. Jo. A inak asi nikto. Asi Utah, lebo nám vzalo Tidža z oného. Áno, presne. Chudák Tidž mal ísť pekne do Calgaryja. Nevadí, on sa tam jedného dňa dostane. To vám už teraz hovorím. Takže o pár rokov zdravím Mareka z budúcnosti. Ako budeme sledovať Iginlu Tíča v Calgary. Dobre. Výborné. Toto sme asi teda dobre draft ukončili najlepším možným spôsobom. A ja by som teda išiel už priamo na tú free agency. Trošku sme sa mu inak viac venovali, ako sme je plánovali. To však ale nevadí. A môžeme ísť teda začať prvým tímom, a to je Anaheim Ducks. Kde sa moc dlho nezdržíme, pretože tam sa moc toho veľa nedialo. Tuším, že jediné podpisy alebo predĺženia prišli až v noci. A to tiež nejaké nie veľké mená. Podpísal s nimi nový kontrakt Isaac Lundström a Urho Vakanainen, Boston Legend. A taktiež aj Brad Leason. Takže... v podstate všetko, ani jeden kľúčový hráč, všetko taký Isaac Lundestrom, bottom six. Priemer, no akože... Vakanainen, tretia peťka. Možno sklamanie, že nepodpísali nikoho, fakt, že nikoho zatiaľ, lebo ako predsa len trošku ten tým akože by bodlo. Trošku tam aspoň to jedno meno získa, dajme tomu pred rokom to bol Radko Gudas, hej, ktorý proste pre Anaheim veľa znamenal v minulej sezóne. Teraz zatiaľ fakt, že nikto. Ako oni tam majú veľa, veľa mladých, ale chýba mi tam fakt, že aspoň jeden buď kľudne nejaký skúsený veterán, ale ako kvalitný, alebo kľudne ho proste chýba mi to. Na druhej strane väčšia možno šanca pre Pavla Regendu. Takže on dostal vlastne kvalifikačnú ponuku, takže sa očakáva, že by mohol dostať novú zmluvu. Takže no, teoreticky ako keď má menšiu konkurenciu, tak väčšia šanca sa presadiť, ale Anaheim za mňa celkom L. Jo, súhlasím. No, keď prejdeme ďalej, máme tam Arizonu aka Utah. Vlastne on to už je takto tu rozdelené. Dobre, tak vieš čo, poďme na Boston. Dobre. No, Boston je celkom zaujímavý, pretože mali sme tam predsa len celkom akože väčší priestor pod platovým stropom, takže sa očakávali nejaké príchody, potrebovali sme jednoznačne nejakého top útočníka. Prišiel Elias Lindholm, švédsky center, podpísal na 7 rokov za 7,750 mega. No. Čo na to povieš? Za mňa W podpis. Hej. Tak, ja si myslím, že hej. Takto, ja akože, ja ako fanúšik Bostonu, mne sa tento podpis
páči. Ja som chcel Lindholma už vlastne predtým, ako bol vymenený do Vancouveru, keď sa špekulovalo. No poď, nech ti neujde myšlienka. Veľa rokov. Teraz som si všetkých tých 7, no. Áno. Ty si to vlastne aj vravel, ja som to prepočul, ale jo. 7 rokov? Má 29. Má 29, čiže do 36-ky 7,8, ak to zaokrúhlime, je celkom dosť. Na to, že vlastne nemusí mať takú cenovku. Ja si myslím, že Lindholm zapadne do nášho systému a bude vlastne z neho, no, náš najlepší center, lebo my tých centrov nemáme. Máme tam Zachu a Coyla, ďakujem pekne. Takže ja si myslím, že Lindholm, pokiaľ bude aj hrať s Pastom, čo je dosť reálne, tak môže byť platný aj... môže si zastať tú cenovku svoju, ale trošku mi tých 7 rokov príde dosť. Keby to bolo 4 roky, super. Nekritizujem, ale tých 7 je fakt, že dosť. Takže tam je to také, že ja si myslím, že Lindholm vôbec u nás nebude zlý, ale stále som taký, že je to asi veľa. Jo, ako čo sa týka platu, je to fajn, ten cap hit sa dá pri takom hráčovi akceptovať, ale tých 7 rokov je podľa mňa prepal. No len ja si myslím, že keby mu dáte menej, tak aj ten cap hit by šiel vyššie, no. Každopádne... No, a zároveň ja si myslím, že o jeho služby bol určite väčší záujem, čiže predsa len ako sme sa o to asi aj bili s niekým. Jo. Myslím si každopádne, že minimálne v krátkodobom meritku dobrý podpis. Uh-huh. A konečne nebude prvý center Pavel Zacha, lebo síce si to zastal, ale kámo, mne tam nikdy nesedel. Nebol ako. Ja zlý. Som bol... Áno, ako bavili sme sa o tom veľakrát. Ako nebol zlý, ale proste... No, Zacha nie je prvý center. Veď práve. Každopádne, prešiel by som na Chicago Legend. Nikita Zadorov. Jeden z mála Rusov, ktorých mám rád v tejto dobe. Tomu ver. A myslím si, že získal si aj fanúšikov Bostonu tým, že nemajú ho volať Big Z, lebo že mu nesia ani po pety. No, kámo, ako nielen to, že sa vyhradil voči tomu konfliktu ako jeden z mála Rusov v NHL, top cením, ale ešte proste aj toto, ako náhle podpíše s Bostonom proste, tak takýto rešpekt prejaví k Zdenovi Chárovi. Brutál, proste už teraz ho milujem, aj keď musím opäť povedať, že dostal trošku väčší kontrakt, ako by si možno zaslúžil. Čiže trošku sa to vo mne tak bije, že tie sympatie voči nemu sú brutálne. Páči sa mi, že sme ten jeho príchod, ale tá zmluva je trošku prestrelená. 6 rokov s ročným kebytom 5 miliónov. Tiež si myslím, že tu ste sa to museli o neho asi byť. To ako určite, myslím si, určite to... sme sa o neho museli byť. Ale je to dosť. No. Proste do 30, yeah. do 35-ky bude poberať 5 miliónov Zadorov, čo doteraz neviem, aký mal najväčší kebyt. No. 30. Poslednú sezónu mal OK, 3,75. Akože dajme tomu, ale tiež no, tých 6 rokov je dosť. Keby to bolo opäť, že 3-4 roky, ešte fajn. Ale tých 6 je dosť, no. Každopádne, akože asi predsa len aj, aby si tí hráči vybrali nás, tak alebo uprednostnili, tak asi niečo málo sme museli prihodiť viac. Ale určite, takto, ja som spokojný, asi prežijem aj tie trošku preplatenejšie kontrakty u oboch, ale akože myslím si, že tak či tak je to asi viac, že ako sa... Ale ako, ja takto, ja ako fanúšik Bostonu som rád, že napriek tomu prišli proste oni dvaja. A teším sa. Ja sa idem pozrieť, že koľko vy máte voľných pod platovým stropom a to je 8,6 miliónov. No. Nezabúdajme na to, že po budúcej sezóne musíte podpísať svoje mená a ten si bude pýtať no peknú pálku. No nie po budúcej, po tejto, bráško. Po ja aj vlastne, veď hej, tu je jeden. No, ha, čiže dobre, my máme no, síce 8,6 voľných či koľko, ale nemáme podpísaného svoja. Takže tým sme práve skončili.
Čiže my sme podpísali Zadorova, Lindholma a máme tu ešte Maxa Jonesa, čo je do bottom six útočník za 1 milión na 2 roky. No a sme každopádne, skončili. Keď tu tak na to pozerám, tak vám tu dosť keby to zaberajú takí hráči, ktorí už sú v dôchodku. Patrice Bergeron, David Krejčí, hej. Neviem, ako sa to tam počíta popravde. No, tam to bolo to, že oni síce podpísali vtedy kontrakty za 1 či 2 milióny, hej, že Bergeron, dajme tomu, že kvázi, aby sme sa zmestili do toho platového stropu, lenže ono to tak nefunguje, hej, že hráč si dá 2 milióny a proste on mal tam rôzne bonusy a neviem čo všetko. Čiže v tej dobe nám to pomohlo, ale teraz nám to vlastne trošku bude žrať, no. No nebude práve, že veď máš tu jeden. No tak pri Svejmenovi, tak tam máš tú dĺžku, že jeden. Uh-huh. A ak si povedal, že teraz mu skončil, či to je ešte jeden, akože že budúci rok? No Svejmenovi, no Svejmen nemá kontrakt. Tak prečo tu je na Cap Friendly, že jeden? Jeden, ukážiš? Normálne vážne. Som z toho zmetený. No nemá, má tam RFA, čo je chránený voľný hráč. Ja to pozerám v tomto onom. Ja to už pozerám akože priamo cez, ako bol to nakliknutý. Jo. Súpisku. Jo, no. No takto, akože... Poviem ti, že tu už u nás nedá sa nič veľké čakať, pretože sa Svejmen bude chcieť celkom dosť. Takže možno ešte posilníme nejakú bottom six, ale nejakého top útočníka už asi neprevedieme. Keď sa pozrieme na náš tým, tak no, momentálne je predikovaná prvá útočná trojica Pavel Zacha, Elias Lindholm a David Pastrňák. Presne takto by som si nejako tú útočnú trojicu predstavoval, ten elitný útok. Nebude aj ty nie. Podľa mňa by, ako, no... Lebo neviem, takto, ja nechceš to... pokaziť... Zacha v tej prvej dne sa nikdy nebude páčiť, prepáč mi. Ale nechceš pokaziť proste súhru Zachu s Pastom. Ale zároveň to, chceš Lindholma k Pastovi. Čiže tam podľa mňa to je ideálne riešenie. Jo, asi hej, no ale pravím, ja toho nikdy zastanca nebudem, sorry. Proste... Nikdy to nebudem zastancov. No, akože chcel by to ešte niekoho, pretože potom máme tam Maršanda, máme tam, neviem, no, spomedzi centrov je tam Coil, Poitra, Kastelík, čiže tam myslím si, že centri sú daní, čiže Zacha sa môže presunúť na krídlo. No ale predsa nám tam ešte nejaký ten krídelník akože bude chýbať. Že ešte niekoho by som určite podpísal za málo peňazí. Zdravíme Tomáša Tatara. Ale reálne, ako on podľa mňa nebude chcieť až tak veľa a na jeden rok, dajme tomu, prečo nie za... On hlavne bude rád, že si zahra, podľa no, mňa. No, akže on sa vyjadroval, že vraj má nejaké ponuky na stole, že premýšľa, ale ako reálne, podľa mňa by sme nemali čo stratiť a taktiež útočník, čo ti zahrá, úplne podľa mňa najviac odpovedajúca, že do druhého až tretieho útoku. Jo, určite. Skôr ten tretí asi vo vašom prípade. Ale no. On s tým bude pohode, si myslím. Jo, určite. Ale no, u nás kľudne, keď sa na to pozerám kam, tak v druhej je napríklad zatiaľ projektovaný, že Maršant, Poitra, Geeky. Za Geeky ho kľudne. No, asi ako Geeky v minulé sezóne hral dobre, páčil sa mi. Ale viem si ho predstaviť, akože medzi to druhou, treťou pendlovať. Úplne super hráč. Jo. No. Dobre, navrhol by som, že poďme ďalej, lebo mám pocit, že poďme sme ďalej. Tu zabili asi 15 minút. Vôbec. Takže Boston celkom zaujímavé kroky, no. Jo. Poďme na Buffalo. Mm-hmm. No, poďme k tomu najčerstvejšiemu James Reimer. Kámo, to je tak WTF podpis, že nechápem. To ako... Wow. Hašek sa musí za hlavu chytať, že preboha, čo to je. Ale zase ale... taký zlý nie je. Ako dobre, na jeden rok, na jeden milión je asi pôjde, podľa mňa. To no, sa asi dá, ale...
Ja neviem, koho tam všetko oni majú podpísaného. No, majú okrem neho iba Devona Levyho. Lukonen je zatiaľ RFA. OK. Takže no, ako asi v pohode za jeden mega Reimer. Oni sa budú spoliehať na to, že proste v Lukonenovi a v Levym budú mať jednotku. Že oni nehľadajú podľa mňa niekoho, nejakú novú jednotku, vieš, že oni proste oni sa budú spoliehať, že možno teraz Lukonen minulú sezónu top golman, tak budú sa podľa mňa spoliehať, že teraz proste si uhrá ešte tú jednu, dve sezóny ako jednotka. Potom ho možno vystrieda Levy, v ktorom majú budúcnosť, si myslím. Takže preto podľa mňa nechceli sa vybrať smerom, že idú teraz po nejakú novú jednotku, alebo proste niekoho len skúseného za málo peňazí, čo si myslím, že Reimer celkom spĺňa. Jo. No okrem toho podpísali Sama Lafertyho, Chasena Cakera a Nikolasa Aubé-Kubela. Celkovo si ja osobne myslím, že asi fajn. Reálne, že je to také mýt. Hej, že no, nie je to nič prevratné, ale zase nie je to úplný L free agency. Takto. Keby Buffalo nebojovalo každým rokom o dajme tomu, že proste už o to playoff a že keby tam ešte nechceli ísť, tak poviem, že OK. Fajn, že proste spravili tam nejaké zmeny, som Lafferty top, Aubé-Kubel to isté, hej, do bottom six a tak ďalej, Jason Tucker, super. Ale trošku mi tam chýba nejaký taký podpis výraznejšieho hráča. Že Patrick Kane, alebo niekto vie, že kľudne, že aj starší, ale že to mužstvo podľa mňa sa z týchto podpisov na NHL, na playoff tým nespravil proste, že myslím si, že ani v budúcej sezóne playoff od nich nemôžeme čakať. Majú mladý tým, talentovaný, ale myslím si, že oni budú potrebovať ešte ako, neviem, proste hráči ako Zach Benson, Jack Quinn, JJ Peterka a tak ďalej, že proste budú potrebovať ešte aspoň jednu, dve sezóny, aby boli takými, že fakt, že kľúčovými hráčmi toho týmu. Jo. Takže ako, viem si predstaviť aj lepšie, ale zas nepokazili to úplne, podľa mňa. Jo. No dobre, presunul by som sa ďalej. Môžeme ísť na Calgary. Jo, no tak čo sa týka ich podpisov, tak obnovili kontrakt, alebo teda predĺžili s Jegorom Šarangovičom 5x5 a 3/4 milióna. Za mňa možno na 4 by bol lepší, ak sa mám priznať do 31, ale aj do tých 32, no neviem, uvidíme, či si zastane svoje hodnoty. Každopádne podpisy Anthony Manta, nemám ťa rád, takže nasrac. Nedem ťa ani komentovať. Inak, ale toto sú celkom zaujímavé podpisy skrz Slovákov. Šarangovič tam ukazuje fakáča Slovákom. Menta nazýva Košickú Steel Arenu maštalou. Proste ako jeden lepší ako druhý v tom Calgary. To bude mať Martin Pospíšil radosť. Okrem týchto milovníkov slovenského štátu, tak je tu ešte Jake Bean a Ryan Lomberg. Myslím si, že celkom fajn. Anthony Manta celkom dobre podľa Daily Faceoff môže sadnúť do tej druhej formácie. Mm-hmm. Tam mi celkom aj sedí to, podľa mňa druhá formácia je pre ňoho ako uliata. Čo sa týka Jakea Beana, tak to druhá tretia obrana. No a Lomberg, no to je taký hráčik, že povedal by som nejaká bottom six, povedal by som štvrtá formácia, čiže doplnili, čo bolo treba svojím spôsobom. Takto, oni útočiť na playoff taktiež podľa mňa nebudú, vedia, že sú v prestavbe, že ako veľké veci od nich čakám, ako asi sa pokúsia o playoff, ale veľké veci od nich nečakám, možno ani oni nebudú čakať. Je to taký tým, že takto, akože s Pospíšilom by mohli niečo, lebo ono sa napríklad minulé sezóne sa ukázalo, že keď,
Calgary s Pospíšilom je úplne iné Calgary ako bez. Že tam mali normálne, že úplne tú štatistiku výhier a prehier s ním a bez, že ty kokos. Že to nie je náhoda proste. Mm. Takže uvidíme, ako im to klapne. Ako im to klapne teraz, ale vlastne sú bez Jakoba Markstroma v brankovisku, takže Dustin Wolf a Daniel Vladaš, brankárska dvojka. Myslíš, že to takto zostane, alebo pôjdu ešte po nejakom golmanovi? Pozerám sa na ich priestor pod platovým stropom. Podľa mňa to takto zostane, pretože Wolf je podľa mňa už pripravený chytať NHL. Len je to trošku blbé, no, ale... že ani jeden nie je momentálne ako jednotka ready, ale ani Vladaš, ani Wolf. Ale podľa mňa no, to riskujú. Wolfa nemajú podpísaného. Podpíšu. Ale majú pod platovým stropom 22 miliónov skoro voľných. Tak možno ešte niekoho aj privedú reálne. Jo. Ale typujem, že tak max na rok. Aj keď, no to už je potom také kadiaké, lebo Vladaš dobrá dvojka a Wolf akože už je ho škoda na farme, že už musí chytať NHL. Takže to by potom, neviem si to predstaviť, že tým pádom Vladaš vymenený, dajme tomu. Alebo vieš, že už proste toho Wolfa minimálne ako dvojku a zapracovať do toho jednotku, lebo proste pre nich to je budúca jednotka, takže trošku s ním pracovať viac už treba. Jo, súhlasím. Jo. No uvidíme, čo kľúci v Calgary vymyslia na čele s Ryanom Huskom. Je to tak. No, poďme na Carolina. Poďme ďalej, poďme na Carolinu. Carolina bola celkom aktívna. Napriek tomu ich napríklad opustil Jake Gensel, ktorým nepredĺžili kontrakt, hoci sa tak špekuloval, že teoreticky by mohli. Nakoniec teda nič. Ale prišiel vlastne... čo tu máme? 1. júl. Jo. Jordan Martinuk podpísal nový kontrakt. Vlastne 3x3, takže 3 milióny po dobu 3 rokov. Predĺžili taktiež Jacoba Slavina až 8-ročný kontrakt s ročným príjmom, zaokrúhlim to, 6,5 mega. No, 31-ročný obranca na 8 rokov. Kámo, tak toto je úlet teda. Ako minulú sezónu mal asi o niečo slabšiu Slavin, okrem toho, ale ako za posledné roky patril k najlepším defenzívnym obrancom v NHL za mňa. Ale ako do 39-ky podpísať za 6,5 mega Slavina je trošku risknou. Ako obrancovia môžu hrať kľudne aj akože, alebo celkovo, že ako zase to kľudne môžu potiahnuť aj do nejaké 40-ky, ale myslím si, že tie posledné roky už budú bolieť hurikánov. Určite. No, okrem teda Slavina, tak vlastne ďalší podpis do obrany bol Jalen Chatfield, s ktorým predĺžili na 3x3. Jo, a no, jo, ale to už akože 13. júna som bral akože od free agency. Aha, vlastne, hej, bože, prepáč, jo. Nevšimol som si. Dobre, nové príchody. William Carrier na 6x2. Tiež 29-ročné ľavé krídlo na 6 rokov. No, ako nie, dobre, aspoň je pripálená tá suma, hej? Zase tie 2 milióny to nemusí až tak boleť. Áno, veď to, že tie 2 milióny nemusia byť až tak problém. Super bottom six útočník, to chválim, to proste môže zahrať na krídle, teoreticky tuším, možno aj centra vie hrať, takže ako kľudne, dobrý podpis, hoci tá dĺžka je taká celkom zaujímavá, ale fajn. No a okrem kariéra ešte podpísali nových dvoch bekov. Prvým je Shane Gastisber, po dobu 3 rokov bude poberať 3,2 mega ročne. A potom máme tu aj Shona Volkera, ktorý podpísal na 5 rokov a bude poberať 3,6 mega. Gastisber sa už vrátil. Vlastne po roku späť do Caroliny. Pohode, za mňa podpis 3,2 mega, 3 roky, má 31. Jo. Gastisber, presilovkový typ beka. Do toho proste Sean Walker je za mňa jeden z top podpisov. Akože 29 ročný bek,
na 5 rokov do 34 iba za 3,6 mega. Super za mňa. Lebo Walker sa posledný sezón ukázal ako top back. Čiže ja si myslím, že v tomto Carolina naopak v tomto podpise vyhrala. Jo, a majú to celkom zaujímavo postavené. Mm-hmm. Keď sa tak na to pozerám. Tak im odišli viacerí beci, takže museli tam loviť. Jo. Každopádne majú pod cap spaceom 14,6 mega cca. Čiže kľudne ešte môžu niekoho doniesť. A majú všetkých podpísaných? Ha, nemajú. Mm. Á, máš pravdu. Martin Nečas. Tak... No. No, ten vlastne. Mal byť, ten sa špekuloval, že bude vymenený. Nakoniec počas draftu nebol vymenený. Tak... neviem, no ja sa stále prikláňam k tomu, že bude vymenený, lebo predsa len aj Nečas prezradil, že teda asi by sa chcel presunúť preč z Caroliny, že nebolo tam všetko ideálne. Ale ako... No, majú tu koho? No, ale majú tu ešte Seta Jervisa, Jacka Druryho. No, bude to zaujímavé. No, ešte. Takže zas tu tých podpisov už asi by som veľa nečakal. Záleží teda, či niekoho vymenia alebo nie. Jo. Dobre, poďme ďalej. Dobre, poďme ďalej. Poďme sa posunúť, máme tu Chicago Blackhawks. Tak čo, ako si spokojný? Kámo, máme strašne dobré free agency. No, normálne... reálne Chicago bolo jedno z najaktívnejších na free agency v prvom dni. Jo, ako... Poďme po poriadku. Prvý podpis, Tyler Bertuzzi. Kámo, padol som na riť. V Bostone, keď som ho pozeral, tak to bol... Boston bol parádny. No, a teraz Kunan. Daily Faceovo predikuje dokonca do prvej formácie, čo by bolo veľmi zaujímavé ho vidieť po boku Bedarda, ale no, ťažko povedať, uvidíme. Ďalej, Alec Martinez na rok za 4 mega je za mňa dosť dobrý kontrakt. Alec Martinez ešte má čo ponúknuť a my máme tých peňazí ako na rozdávanie. A k tomu Bertuzzi mu 4x5,5 tiež niezlý kontrakt do 33-ky. Loren Brossoa, no tak toto mi príde ako taký veľmi, povedal by som možno aj, že zbytočný podpis. No, vlastne vy tam máte ešte Cederbluma, alebo jak ste na tom vlastne, že no, však máte tam Ráska? Cederbluma síce nemáme, teda babáme ešte na rok. Ešte na rok, no. No, vieš, že toto je, že ja už som čakal, že už pomaly, ale isto budeme Komesa za... angažovávať do prvého týmu a zatiaľ nič. Zaujímavé. Čiže Brossoa na 2 roky za 3,3. Craig Smith, myslím si, že nič sme tým nepokazili. Reálne za mňa pohode. Pohode, vyplnenie kádra. Úplne pohode. Teo Oteravainen, miloval som ho u nás, vítať späť, kámo. Potom to som volal, odkedy odišiel. 3x5,4, za mňa dobrý kontrakt do 32-ky. Patrick Maroon, Magnet na Stanley Cupy pripomínam, čiže... No, to Bostone to neplatilo, podotýkam. No, pokazili ste ho. Hej. Ale na rok za 1,3 úplne pohodičke, no a TJ Brody úplne pohodičke podpis. Fakt, za na 2 roky za 3,750. Do 36. No, na rozdiel od draftu, bolo to free agency zatiaľ celkom v pohode. Za mňa nie super. Z pohľadu Washingtonu, z pohľadu Chicago, že vlastne... Prepáč, že som vás prirovnal k tak zlej organizácii. Ďakujeme a tvoje ospravedlnenie prijímame. Yes. No, nie, ako... Na to, že vlastne stále ste tým, ktorý bude patriť, alebo ste mali patriť k tým najhorším aj v budúcej sezóne, tak ste ten tým posilnili o dobré mená, zároveň žiadne kvázi meno, že neviem, Brossoa, že nie je tam na 4 roky alebo na 5, hej, že proste, že všetko také, že áno, máme tu Bertuzzi na 4 roky, ale tak to je super, Teravainen na 3 roky, proste tí hráči, ktorí mali potenciál proste byť dobrý aj po dobu akože dajme tomu 3-4 rokov
tak ste im dali aj dlhší kontrakt a potom to proste vyplnili takým ako Alec Martinez jeden rok a takže to podľa mňa Chicago predviedlo brutálnu free agency z pohľadu toho, že vlastne to moc nie je teraz atraktívna destinácia pre tých hráčov, keďže chcú hrať Stanley Cupy a musí byť im jasné, že to proste v najbližších rokoch ani do playoff to nebude stačiť, takže takže páčia sa mi tieto podpisy, ktoré ste dokázali spraviť. Na rozdiel od takého Anaheimu napríklad, vieš, že pozri sa, čo oni porobili. No absolútne nič. A za to Chicago ako brutálne navarilo. Jo, ja ako, pak už aj keď sa pozriem proste na ten daily face-off, tak konečne to vyzerá ako tým. No, konečne to nevyzerá ako AHL, čo? No, to je ako to niektorí, neviem, či nie túto, ale tú predtým sezónu, keď neviem, či Chudobín si nedal tak vlastný reálne skoro, že prihral chlapovi z Washingtonu pred prázdnu bránu, tak to bol AHL tým, no, ale konečne to nejako vyzerá proste, fakt. Už no? Reálne sa na to teším, na tú sezónu, keď vidím, ako to vyzerá, konečne. Yes, no. A vlastne získali ste, tuším, že pred draftom, alebo počas draftu aj Iliu Michejeva, takže, takže ako... Čiže dobrý podpis. Jo, solid, solid. Takže no. Chicago bude zaujímavé. Jo, máme tu Colorado, to prebehneme fakt, že rýchlo, lebo majú dokopy jeden podpis a to je Jonathan Drouin. Na rok za 2,5, myslím si, že vôbec nie, že L. Super. Ako úplne top. V Colorade sa Drouinovi darilo za 2,5 mega na jeden rok. Super. Takže môžeme ísť ďalej. Môžeme ísť ďalej. Tu sa veľa nedialo. No, ideme do Columbusu, tu tiež nepobudneme dlho. Meru. No, Sean Monahan, 29-ročný útočník, 5 rokov, 5,5. No? Ako hodnotíš tento podpis, Marečku? Povedz, lebo sa tak usmievaš. Pri tomto mene som si trošku aj pripravoval na video, čo vyjde na osobný kanál, že vlastne najhoršie a najlepšie podpisy. A som rozmýšľal, že kam toho Monahana zaradiť. Že vlastne, lebo pozeral som, ako reagujú aj ostatné médiá, alebo kvázi, že aj ostatní ľudia na to. A sú takí, že sa rozdeľujú, že niekomu sa ten podpis páči a druhé väčšine by som povedal, že skôr nie. Že to patrí jeden z najhorších podpisov. Ale ja patrím k tej skupinke, k tej menšej skupinke, pretože mne naopak to ako hrozný kontrakt nepríde. Dobre, má 29 rokov, čiže na 5 rokov je to celkom dosť, do 34. Ale tie posledné dve sezóny podľa mňa Monahan ukázal, že to nie je ten Monahan, akého si pamätáme zo sezóny 2020-21. Hej, že podľa mňa už za tie posledné roky, či už hral proste v Montreale, vo Winnipegu, že proste, že vie byť proste kľúčovým hráčom. A dobre, Columbus možno tam idem sa pozrieť, kde je predikovaný tam v tej, no, momentálne v elitnom útoku. Na 5 rokov to môže zbudzovať celkom akože dlho, že vlastne do 34. Ale na druhej strane, pokiaľ Monahan bude pokračovať v tom, čo za posledné roky hrá, ja si myslím, že to nebude problém. Najmä keď si porovnáme, že ak chceli niekoho top priviesť, nejakého centra, tak aké mená tam boli dostupné na free agency? Okrem, takto, Columbus je celkom diera, hej. Tam akože ja verím, že oni majú aj problém niekoho podpísať. To, že, tam, že si ich vybral Johnny Gaudreau, ja nechápem doteraz a chudák to doteraz lutuje aj podľa mňa, že si ich práve vybral a teraz tam proste trčí v najlepších rokoch svojej kariéry. Ale ja si myslím, že na to, čo tam bolo voľné, tak s centrou Monahana 5,5 a 5 rokov nie je to zas najlepší kontrakt, ale úplne by som to nehádzal do toho najhoršieho, čo nám toto free agency prinieslo. To asi nie, ale takto. Čo tak pozerám ten fantasy positional rank, čo má Daily Faceoff, tak asi je dobré povedať, že vzhľadom na tento graf, ktorý ukazuje fakt vysoký nárast v poslednej sezóne, tak je dobré povedať, že on si taký vysoký kontrakt vybojoval
reálne jednou sezónou, hej. A takto. Bojím sa, či dokáže nadviazať, keďže ako si práve vieme, kto bol starý Monahan. Že či to nebude náhodou len, že one season proste player. Hej, že zahrá jednu sezónu, vybojuje si kontrakt a bude mať na parku. Vieš. Takže je ako to hej. Také, no, škrípe to, ako na teraz by som povedal, že OK, ale fakt ukážu len najbližšie roky, že ako to bude. Jo, je to možné. Dobre, poďme do Dallasu. Poďme do Dallasu. Tam nájdeme celkom dosť podpisov. Máme tu predĺženie Sema Steela na 1 rok za 1,2 mega. Ďalej predĺžili aj Meta Duchesna, taktiež na 1 rok za 3 milióny. Čo sa týka Goldmana, tak priviedli na, ako náhradu za Scotta Wedgewooda Caseyho Desmitha na 3 roky za 1 milión ročne. No a potom priviedli trojicu obrancov, Brandon Smith na 1 rok za 1 milión, Matt Dumba na 2 roky za 3,7 alebo 3,8 za okrúhlenie mega ročne a Ilja Libuškin na 2 roky za 3,3 taktiež za okrúhlenie mega ročne. Dnes podpísali dokonca aj alebo v noci Nilsa Lundqvista, takže na 1 rok za 1,3. Páčilo sa mi predĺženie Sema Steela, Matta Duchesna, obzvlášť, hej, že Duchesne iba za 3 mega, super podpis. Desmith, teoreticky môže sa ukázať ako dvojka super a za 1 milión na 3 roky do 35-ky. Podľa mňa tam akože niečo namietať. Čo sa mi ale nepáči, je ten príchod obrancov. Brandon Smith, ako dobre, za 1 milión, ako je to asi jedno, ale je to také, že neviem úplne, že či obstojí. Za to Matt Dumba a Ilja Libuškin za také peniaze, neviem, či úplne stoja za to. Matt Dumba už má proste, ani v tej Tampe sa mi proste nepáčil, že neviem, proste, podľa mňa to meno má trošku viac, hovoria, za neho asi hovorí to meno ako tie výkony, neviem, proste, že mám stále zafixovaného, že Matt Dumba ako jeden stále z takých slušných proste hráčov, ale vôbec sa mi nepáčil ani v Tampe. A Ilja Libuškin ako za 3,3 mega na 2 roky. Neviem, čo ty na to hovoríš? Povedal by som taký mid. Takže mid. Ako dokopy, že sú tam W's, sú tam L's. Ale ono koniec koncov svojím spôsobom si doplnili zostavu. Kvázi by som povedal, že svojím spôsobom vylepšili. Hej, ako podľa Daily Faceoffu, tak vedia tých troch bekov úplne kľudne. Brandon Smith a Libuškin a Dumba vedia úplne kľudne sa do tej top 6 zmestiť. Však takže to áno, to sa zmestia, ale vyhrá táto defenzíva podľa teba akože Stanley Cup? Má na to? Na papieri? Defenzíva čisto. Tak, zober si, že Aiden Hill dokázal vychytať Stanley Cup a takmer aj Stuart Skinner, ako, takže ako áno, ale dobre, ako prvý obranný pár Thomas Harley a Miro Heiskanen top. Ten Salindel môže byť. Ilja Libuškin. Dobre, ako keď prižmúrim oko do tretieho páru. Fajn. Ale máme tu stále aj Brandona Smitha a Matta Dumbu, čo sú tiež proste takí, že do nie, mne tam proste ešte nejaký poriadny obranca chýba. Do druhého beku, by som povedal. No. Jo. A niekoho kľudne aj akože kúsok viac ofenzívnejšieho. Akože nejaký two-way možno ideálne, že predsa len Heiskanen a Harley, oni vedia smerom dopredu dosť, ale potom ten zvyšok je viac defenzívnejší, no, že proste Lindell, Libuškin, Dumba, Smith, to sú všetko skôr defenzívnejší. No uvidíme, aká bude ďalšia aktivita, lebo Harleyho nemajú podpísaného.
Pál, ten si podľa mňa vypýta si celkom pálku, majú 7,9. No po tej sezóne, ako zažil, si určite vypýta dosť. 5-6 by som typol. No, dosť. Určite. Čiže, a neviem, ako sú na tom s priestorom, ale tak asi majú ešte, nie? Si nechávajú nejakú rezervu. No majú skoro 8, čiže ak podpíšu, dajme tomu za 6 Harleyho, tak tam ešte dá čo budú mať, no na čo naškrapkajú. Yes. Dobre, poďme asi ďalej. Súhlasím. My sa trošku posunieme. Máme tu Detroit. Detroit podpísal nový kontrakt s Patrickom Kaneom na jeden rok za 4 milióny. Bohužiaľ, do Chicago sa nevracia. Ďalej podpísali aj Kema Talbota na 2 roky za 2,5 mega. Erika Gustafsona na 2 roky za 2 milióny. A predĺžili aj s Christianom Fischerom na 1 rok za niečo viac ako milión. Takže Kaneov podpis chválim, že a za 4 milióny je podľa mňa super. Iba Kane sa vyjadroval, že on chce viacročný kontrakt. Nakoniec akože sa dohodol na pokračovaní v Detroite. A iba za 4 milióny, to ma celkom prekvapilo. Ale pre Detroit podľa mňa veľmi dobrý podpis. Trošku nechápem Kema Talbota, ktorý... To som ani ja nepochopil. Akože za tie peniaze nie je zlý. Ale predsa len akože som čakal, že Detroit bude chcieť už nejakú dlhoročnú jednotku. Alebo nie, akože majú stále Sebastiana Kosu, v ktorom dúfajú, že do niekoľkých rokov by sa mohol postupne posunúť a v budúcnosti z neho jednotka. Ale čakal som, že niekoho, kto už teraz bude taká, že suverénna jednotka. Ako hovorilo sa o Johnovi Gibsonovi, to ako neviem, či by bola tiež úplne výhra, ale za mňa... keď sa pozriem na ich situáciu vlastne v brankovisku, že koho tam majú podpísaného, tak vlastne okrem Tema Talbota, no kámo, proste Ville Husso, Cam Talbot, Alex Zion a ešte podpísali aj Jacka Campbella. Elite. Akože Jack Campbell za minimálku, ok, prečo neskúsiť, ale opäť to nie je nič také, že by si si povedal, že dobre, Detroit si to brankovisko konečne pošetril, že budú tam mať top golmana. Nemajú, bohužiaľ, no ako čo dodať, no majú 21 pod cap spaceom, budú musieť podpísať Velena, Raymonda, Morisa Sidera. Čiže je možné, že tam budú mať za chvíľu nulu. Dosť možné. Pretože Raymond so Siderom si vypýtajú pálku, si myslím. Tak do pár miliónov im zostane, ale určite nie veľa. Tak, no ako... Povedal by som taký slabý mid to free agency, ak to mám tak zhodnotiť, no. No, neviem, ako páčil sa mi podpis Patrika Kanea, takisto Erika Gustafsona za 2 milióny na 2 roky, super podpis. Ale ako na to, že sa zbavili tam vlastne aj toho Jakea Volmana a ešte dokonca aj zaplatili za aj druhé kolo poslali do San Jose. Kamo, to bol Steve Eiserman Masterclass, to keď som videl, čo spravil. Kamo. Ja som sa tak smial. On reálne mohol počkať do free agency, keď by mu vypršal kontrakt. No, oni vraj akože, že dokonca niektorí sa ozvali, nejaké týmy, že oni by toho Volmana zobrali aj bez toho, aby museli niečo platiť. Nejaké druhé kolo alebo čo. No, reálne, proste, a ako Volman nie je zlý obranca. A ja som sa tiež pozeral, že kamože ešte druhé kolo k tomu pridali, že what? Ako, to je ako úlet. Ale no, akože ako... on to zachraňoval tým, že lovíme nejakú veľkú rybu. Máme druhý deň, no... To bola veľká ryba. Máme vraj nejakého top backa, že top backa. Spomína sa Jacob Trouba. No ako, ak podpíšu Jacoba Troubu, Dovi, akože ak ho vymenia, lebo to je, neviem, akože s takým kontraktom, taký back, no nehnevaj sa na mňa, ale podľa mňa ako Trouba má... No ja ho vôbec neradím k tomu najlepšiemu spomenúť. Ja tiež ne.
Čiže áno, ako... čo už, no tak Steve Yzerman, ďakujeme, choj radšej. Bolo to krásne, bolo toho dosť. Tu sa tiež inak jeho tábor rozdeľuje na dve skupinky. Je vidieť, že každým rokom ten Detroit je o kúsok vyššie a furt proste, že kvázi, aj keď sa pozrieme na to, ako vlastne sa im darí v tej sezóne, tak furt je to lepšie a lepšie, že každý ročník je o niečo lepší, ale proste... Čakal by som lepšie podpisy, keďže je to Steve Yzerman, ale vôbec. Takže uvidíme, či to ešte dokážu zachrániť v najbližších dňoch. Bohužiaľ, už nejaké veľké ryby sú preč z free agency, takže už im toho veľa nezostáva. A akože, ak normálne privedú, že Jacoba Trubu a Johna Gibsona, ja odpadnem. Jeden lepší ako druhý. Vieš, že chcú zachrániť brankovisko a rokujú, že o Johnovi Gibsonovi. Ktorého reálne tam vytlačil Lukáš dostal v Anaheime. Dobre predostal, aby som povedal. Kámo, ako ja nechápem tým podpisom, ale ako dobre, možno budem čumieť potom, ale nedáva mi to trošku zmysel. Hoci Detroitu veľmi prajem, takže. No, každopádne, presunul by som sa ďalej. Poďme ďalej. Takže zhodnotil by som to ako taký low mid. Mhm, jo, môže byť. Na teraz. Možno to bude totálne L na konci. Poďme na Edmonton. No... Vicemajstri, ja to poviem takto, spoznali sme už rovno aj budúcoročného finalistu, ktorý sa ukáže vo finále Stanley Cupu a opäť prejebe, pretože podpísali Corey Perryho, predĺžili s Corey Perrym. Kámo, proste to už je, že si mriti, že to nevíde ani budúci rok. Hoci ako postupia do finále, ale opäť proste Connor Bedard bude vriti. Opäť si nevyzdvihne Connor Bedard smátru. Bude vriti? Connor Bedard bude vriti? Jo, Connor McDavid, no. No, takže ako, ale dobre, na druhú stranu Edmonton jedna z najlepších free agency za mňa, pretože keď tu sa vrhneme od 1. júla, čo tu máme, tak podpísali na rok za 1 milión Conora Browna, super, do bottom six. Viktora Arvidssona na 2 roky za 4 milióny ročne, brutál, super podpis. Joshua Brown na 3 roky za 1 milión, ok, do obrany fajn. Corey Perry, no bohužiaľ, ako tak Stanley Cup minus. Ale nie, akože opäť ako dobrý podpis, niečo vyše milióna iba na jeden rok. Jeffa Skinnera podpísali taktiež na jeden rok za 3 milióny, super podpis. Skinner, no. Pokiaľ, schválne, idem sa pozrieť, kde ho vidia, jop, Daily Faceoff, presne u Conora McDavida. To som aj očakával, že reálne, keby sa spojil s Conorom McDavidom, môže byť úplne brutálny. No, ale zase... No. Jeff Skinner neodohral vo svojej kariére ani minútu v play-off. Takže držíme palce. Ale to ani Jack Eichel. Pokiaľ nebol vymenený do Vegas. A pozri, aké mal potom play-off. Zaujímavé. Nie, ale čo je celkom sranda, že kámo, posledné roky, tie odchody tých top útočníkov z Buffalo prinášajú Stanley Cup tým hráčom. Jack Eichel, Sam Reinhardt, Jeff Skinner ďalší. No, takže ako dávalo by to zmysel, podľa mňa. Ale okrem toho ešte vlastne podpísali aj Matiasa Janmarka a predĺžili s ním na ďalšie 3 roky za 1,5 mega ročne v priemere. A vlastne tu aj Adam Hendrick taktiež ho predĺžili za 3 milióny ročne po dobu 2 rokov. Super predĺženie. No, Edmonton to podľa mňa vyhral. Reálne akože tu s tými... Akože udržali si tam hráčov, priviedli Arvidssona a spolu za dobré peniaze Skinnera. Ale? Treba golmana, chlapci. Treba golmana. Ale... Projected cap space hovorí o tom, že sú v mínuse 2,5 milióna. Takže, no. Ako... Golmana neprivedú, lebo proste... Ale zase ako, pozri, Skinner bol jeden zápas od toho, aby vychytal Stanley Cup. Bol, ale potom dostal od Sama Reinharta taký gól, že level slovenská extraliga, takže ďakujeme.
Však ako, no tak brankovisko by sa dalo poriešiť, ale tak ako logicky nebudeš meniť golmana, ktorý ťa, no. Ako podľa mňa to nie je až tak veľký problém, ako ten Pickard sa ukázal celkom fajn, ako dvojka. Ten Skinner, u neho mám také otázniky, že on je stále taký, neviem čo od neho čakať, či ešte dokáže nadviazať na výkony v play. V playoff napríklad on gradoval jeho výkony, najmä v tom finále, že akože to, tomu treba povedať tiež, ale... A podľa mňa ako to Edmonton, čo mohol spraviť, to spravil a získal podľa mňa aj fakt dobré mená za málo peňazí. Jo, každopádne k Edmontonu treba ešte povedať, že ja by som povedal, že toto bude taký ich možno posledný pokus. Pretože o rok končí zmluva Draisaitlovi. No. A ak to bude flop, tak GG. A o dva roky končí zmluva McDavidovi. A McDavid bude chcieť vyhrať Stanley Cup. Takže si užíme takto nabitý ešte tým, aký majú. Nie, ale keď sme sa o tom bavili, že vlastne ten Edmonton, že to je tam, kedysi to bol proste len tým o dvoch hráčoch. A teraz, keď sa pozrieš na ten útok, tak konečne vyzerá poriadne proste. Že v každom útoku tam máš hráčov, ktorí ti to potiahnu. Jo, určite. Čiže to je super, no. Tá obrana by sa dala ešte... trošku doladiť, ale tak bohužiaľ tam nás tlačí platový strop. Takže ale ja radím teda Edmonton ako k jedným k najlepším, čo sa týka tohto ročnej zatiaľ free agency, teda toho prvého dňa. Jo, určite, súhlasím. No, poďme ďalej. Poďme ďalej. No, Florida. Majství. Tak, tu sa dlho nezdržíme. Dmitri Kulikov do obranných hradov. Asi... by som možno aj povedal, že celkom fajn posiela. No, akože predložili ho na 4 roky, ale iba za 1,15 mega, čiže no, úplne práve, v poriadku, čiže... super. A Sam Reinhardt predložil vlastne na 8 rokov a iba za 8,6 mega. Ja som čakal o dosť viac napríklad. No, do 36-ky ďakujem pekne, môže ich to ešte boleť. Kámo, ale akože Reinhardt, ktorý dal cez 50 gólov v sezóne a nakoniec za takéto peniaze podpíše. No ja som, kámo, ak by podpísal za 9, tak som, že fú, celkom ešte dobre. A on to podpísal ešte pod 9. Veď práve, no. Porovnaj si Nylandera napríklad. Koľko dostal? Ako dobre, bavíme sa o Toronto, jasné, aj o Kanade, hej, že proste tam sú teda nie o dosť väčšie ako Florida. Ale, no tak či tak, proste, že za mňa toto celkom Florida tiež vyhrala a... Jo. A fajn. Dobre, poďme na LA. Poďme na LA. Ty podpísali dvoch hráčov, konkrétne Verena Fogliho a Joela Edmundsona. Pozriem sa schválne, že ako to vyzerá z ich zostavou, s týmito dvoma. Edmundson, jeden z najhorších kontraktov tohto ročnej free agency. Ukáž to. Takmer 4 milióny. Takmer 4 milióny a na 4 roky. Pane Bože. Prečo? Tak to je strašné. Ako niečo okay, špeciálny hráč reálne. Do tretieho obranného páru vyššie určite nie. Prečo by si... Nechápem, proste, nechápem. Ach, no, čo sa týka Fouliho, tak 3 roky, 3,5, má 28, to sa ešte dá akceptovať za mňa. Odišiel Arvidsson, OK. Mal dobrú sezónu Fouli. Môže byť, ale ten Edmundsson... V žiadnom prípade. Pozriem sa, ako to u nich vyzerá s platovým stropom. No, oni majú... Projected cap space 10 miliónov. Nemajú podpísaného Kalieva ani Byfielda. Jordan Spence tiež nie. No, budú mať veľmi málo, si myslím. Byfield si vypýta dosť, si myslím. Kaliev tiež relatívne dosť. Čiže povedal by som taký, že L celkom kvôli tomu Edmundsonovi. Súhlasím. A išiel by som ďalej, nech trošku zrýchlime. Nehrávame hodinu 20 za chvíľku, takže ako celkom... A sme tak v polovici, predpokladám.
Vyzerá to tak, no. Takže trošku zrýchlime tempo. Minnesota, no, tá bola celkom taká, že podpísali vlastne iba Jakova Trenina, 3,5 mega na 4 roky a Jakea Middletona vlastne predlžili 4 roky. Jo, 4 roky a ročne zarobí 4,4 mega. Taký mýt, ako tie kontrakty. Ten Trenin nič moc, ako za 3,5 mega na 4 roky. No, na to, že mali dobrý draft, tak ma celkom sklamala Minnesota. Museli to niekde vyvážiť. Ale hej, no. Dobre. Montreal Canadiens. Jury! It's time! 7,6 mega, dámy a páni. To je strop. Samozrejme, pridám ešte, pretože niektoré médiá na Slovensku informovali o tom, že to predložil kvázi hneď teraz. Nie. Dobehne mu ešte vlastne nováčikovský kontrakt v hodnote 950 000 na rok a až potom začína platiť tento 8-ročný na 7,6 mega v priemere. No a stal sa teda v podstate Slovákom, ktorý má najväčší cap hit v histórii a väčšiu zmluvu podpísal len Marian Hossa, s tým, že musíme dodať, že ten cap hit bol o milión a niečo menší, pretože podpisoval to na 12 rokov v Chicagu. No, 2009. No a to už čiže teraz nemôžeš podpísať na viac ako 8 áno rokov. Tak. Čiže to je v podstate jediné, čo Montreal spravil. Predĺžil s Durym, ale za mňa W. Reálne Kent Hughes, klobúk dole, predĺžiť za takéto peniaze na toľko rokov Slavkovského. Plus si zober, že vlastne Caulfield a Suzuki majú veľmi podobné zmluvy. Áno, veď to celkom oceňujem, že Montreal sa vydal touto cestou, lebo áno, stále je riziko, že nenaplníš potenciál, tak proste ako ten keby ťa bude bolieť, ale ako na dlhú dobu, ale ja si myslím, že všetci traja sú prípady, kedy proste budú oporami toho týmu, nepôjde o flop. Slavko nám to ukázal, ako stále sa tu nájdu nejakí odborníci, ale ja si myslím, že už na to, že v akom veku je, tak ako reálne ja som videl, že tento kontrakt je u niekoho považovaný za jedného z najhorších. A ja len, že what? Čo prosím? Wow. A vieš, a podobný kontrakt podpísal Caulfield, Suzuki. A ja si myslím, že práve toto môže Montrealu možno o niekoľko rokov vyhrať kľudne Stanley Cup. Lebo jo, pokiaľ sa oni ukážu všetci traja ako fakt, že opory týmu, čo si myslím, že sa môžu a je veľká pravdepodobnosť, že sa ukážu, tak im to môže vyhrať Stanley Cup, pretože budú mať vďaka tým podpisom celkom väčšie možnosti posilniť aj iné pozície, nakoľko budú mať ten priestor pod platovým stropom. Jo. No, ešte k takým podpisom, že čo sa môžu uskutočniť, tak si myslím, že podpíšu Arbera Šekaja. Ten je momentálne RFA, ale majú 10 miliónov. Mm-hmm. Čiže ja si myslím, že oni okrem ešte Šekaja možno by niečo mohli vymyslieť. A vidím to asi na golmana nejakého, možno ak sa dá čo nájde, lebo ako kámo, Montembol, ďakujem pekne. A už si myslím, že ten Montreal môže v ďalšej sezóne naberať na obrátka. Videli sme, že už aj túto sezónu sa mierne zodvihli, podľa môjho názoru. Mm-hmm. A môžu ísť kľudne ešte vyššie. No uvidíme, čo sa tam porobí. Avšak o tomto Slavkovského podpise sa hovorilo reálne od majstrovstiev sveta, čiže mňa to ani neprekvapilo. A skôr ma prekvapila tá forma zmluvy, že vlastne je to do budúcna dosť výhodná zmluva, ako ty si vravel. Áno, akože, čak neviem, jemu to začína až od budúcej sezóny, takže v podstate do 30-ky, nie? To bude mať ten kontrakt. Bude to mať, teraz no, má vyzerá, že áno, je áno, tam, vyzerá, že do 30-ky. Čakaj, do sezóny. Ty, kokso, tak 20 asi má asi, no, nie? A jemu 21 asi má. 21 má, hej? Tak do 30-ky tým pádom. Tak do 30-ky, no. Takže tak. Počkaj, dobrý podpis. Má isto 21? Jo? Ja to pozriem, podľa mňa má 20 má, jo. Ono to tam píše podľa mňa, kedy mu to asi začne, ten kontrakt. Aha, tak ale do 29-ky, tak za mňa tiež no. A to je super, lebo potom tým pádom by ešte Jura malo čakať nejaký veľký kontrakt, keby mu tá kariéra ako celkom išla. Že ešte jeden obrovský kontrakt
vo svojej kariére by mohol podpísať. Ale ako ale pre Montreal je to veľký win, lebo si zober, že oni by ho podpísali na dajme tomu 3 roky iba a dajme tomu kľudne aj s menším alebo s väčším keby tom, ale potom aký plat by si pýtal, keby on pokračoval v tom, čo ako už išiel poslednú sezónu, tak kámo, tak to by bolo nad 9 minimálne. No ja by som si dovolil tvrdiť, že už by to bolo skôr k 10 ako k 9. No pokiaľ by pokračoval v tomto tempe a ešte keďže bude starší, bude sa vyvíjať a bol by ešte lepší, kľudne aj na 9. Určite. Mm. Čiže podľa mňa toto môže byť obrovský styl. Takže výborný kontakt. Top Ken Hughes W. Chválime. Yes. No, poďme ďalej. Nashville bavil asi najviac tento rok. Lebo keď vám poviem, koho všetko podpísali, tak normálne, že odpadnete. Jonathan Marchessault na 5 rokov za 5,5 mega. Steven Stamkos na 4 roky za 8 miliónov ročne. Brady Shea na 7 rokov za 7 miliónov ročne. Scott Wedgewood na 2 roky za 1,5 mega. Alexander Carrier predložený kontrakt na 3 roky za 3,8 mega. A predložil aj Jussi Saros na 8 rokov za 7,8 mega. Nashville. Ja mám taký pocit, že oni to myslia tento rok vážne. Asi Barry Trotz to tento rok myslí vážne. že tento tým stáva skutočne na aspiranta na nejaké vyššie priečky. Bojím sa ešte povedať Stanley Cupu, ale ako také posily. Na druhej strane, keď sa to trošku v rýchlosti zanalizujeme, Marchessault za mňa super. Mm-hmm. Aj ako dobre, budem mať síce do 38-čky, ale aj vo svojom veku hra parádne, 5,5 mega nie je nič úplne hrozné. Steven Stamkos na 4 roky za 8 mega za mňa super, aj to, že proste, že predsa niečo tu stojí zlákať do Nashvillu takéhoto hráča, takže podľa mňa tiež má, teraz má síce 34 rokov, ale stále Stamkos je proste top. Čo sa mi ale nepáči je napríklad Brady Shea. Mm-hmm, za to 7, na to pozerám, že 7x7. No, 7x7 je podľa mňa u neho proste dosť. No, to si myslím, že... To je prepal. To je prepal. Scott Wedgewood, super, 1,5 mega úplne ako dvojka za Sarosa. No, Carrier taktiež fajn, môže byť predloženie. A ten Saros... dobrý kontrakt. No, dobrý kontrakt, ale na 8 rokov... Akože takto, ten cap hit je dobrý, že ako zaslúžený, ale 8 rokov do 38-čky, ako brankári vydržia veľa dlho chytať v dobrej výkonnosti, ale už tie posledné roky to môže bolieť. No, čiže povedal by som, že okrem Shea a Sarosa je to pôde. Jo, ale Nashville určite prekvapil a bude zaujímavé ho sledovať, že vlastne Stemko sa priviedol a tak ďalej, Marges Holta. A len čo vlastne trošku ešte nám aj napovie ten podpis Sarosa je to, že vlastne asi sa teda dočkáme výmeny Jaroslava Askarova, ktorý je považovaný za jedného z najtalentovanejších brankárov svojej generácie a určite teda keďže podpísali aj Wedgewooda aj Sarosa, tak túto sezónu s ním a vlastne aj v budúcej sezóne s ním nepočítajú v NHL, takže yep. Takže ho pravdepodobne niekde vymenia. No, čo by som povedal, tak videl som takú možno side story, že Stemko s Marchessaultom sa dohodli na tomto, že tam pôjdu obaja. Fakt? To som niekde čítal. Niekde som to čítal, že Stemko zvravel, že si zavolajú, však oni spolu hrávali kedysi dávno a že sa dohodli, že proste ideme do toho. Dobre, obaja. Solid. Nie, ako takže ja som vedavý na to nešiel, teším sa, ako to tam bude vyzerať, bodaj by niekde došli ďaleko. Ale ako... No, poďme každopádne no. Ďalej. Ak už nič teda nemáš, dá čo spraviť. Poďme na New Jersey Devils. Jo. No, ty ako zatiaľ povedal by som možno, že aj že nič moc. Ten free agency ako... Je to bieda.
podľa mňa. Podpísali dvoch obrancov, Brandona Dillona a Bretta Pesciho. No, Pesci akože za 5,5 mega ročný na 6 rokov nie je vôbec zlý kontrakt za mňa, ale Dillon na 3 roky za 4 mega. Chápem, že chcete priviesť aj viac defenzívnejších backov, aby predsa len odišiel John Marino, odišiel Kevin Ball a tak ďalej. Ale ja sa bojím, čo ten Šimo Nemec. No, akože. Držme si palce, by som povedal. No a ešte teda spomeniem Stefan Nowosen na 3 roky. Som zabudol. 2-3 štvrte milióna. 31-ročný. Dobrý podpis. Pozriem, kde ho... Úplne pohodičke, pozriem ešte, že kde ho predikuje Daily Faceoff. Jo, bottom six. Úplne pohodičke by som povedal, taký kontrakt, že solid, taký, jo. Nemám výhrady, ale ten Dillon, no ako, Pesci tiež môže potom už bolieť v tom poslednom roku, by som povedal. Teoreticky môže. To, taký mit, by som povedal. No, uvidíme, ja som fakt zvedavý, čo vlastne spraví ten príchod najmä Dougieho Hamiltona ako ofenzívneho beka so Šimonom Nemcom. Pretože vlastne, no, Luke Hughes má garantovanú presilovku, to isté Dougie Hamilton. Či jedine, že by napríklad Dougie Hamilton hral so Šimonom Nemcom v druhej presilovke, na dvoch bekov, že by hrali? Vidím to na Daily Faceoff a je to dosť pravdepodobné, pretože niekedy tie NHL týmy idú na ten systém toho, že nehrajú obidve presilovkové dážnik, ale predsa len hrajú preťaženie na dvoch bekov. A bola by škoda tak. Nemca nevyužiť do presilovej, keď má tak obrovský potenciál aj smerom dopredu. Jo, určite. No ako predikujú v tretej, Luke Hughes je miláčikom, keďže jeho bráško hrá proste elitný hokej, takže proste ten bude napred. Kámo, ale ja si nemôžem pomôcť, on je tak nulový smerom dozadu, to je hrozné. No veď práve, no a tak už čo už, no. Dobre, poďme asi ďalej. nech sa posunieme. New York Islanders. No? Lou sa konečne prebudil. Ostrovanie. No. Podpis do prvej formácie. Anthony Duclair. Za mňa good. 4x3,5. To 32. Jeden z najlepších podpisov za mňa. No? Určite. Nemyslím si, že by to bolo nejaké L. Duckler v Tampe. Potom, ako mal sezónu, ako mal záver sezóny v Tampe, som očakával, že to bude proste si vypýta brutálny kontrakt. Kamu, iba 3,5 mega na 4 roky. Ty kokos, luxus. To sa ešte pozrieme na Mike'a Rileyho, ktorý tiež nie je úplný odpad. Oživil sa celkom u tých Ostrovanov. No. A za mega a štvrť na rok. Jo. Solid. Úplne pohode. Jo. Ostrovania solid. Konečne sa prebudili, aspoň niekoho podpísali. New York Rangers, no, tu v podstate bolo celkom mŕtvo. Podpísali Sema Kerika na 3 roky za mega ročne a to bolo všetko. Takže môžeme ísť ďalej. Nie, akože tak oni, pokiaľ sa zbavili toho Goodrova s tým kontraktom, čo je super. A vlastne ešte sa špekuluje, že ten Jacob Trouba odíde. Čiže 8 mega či koľko. Pokiaľ sa zbavia, bude brutál. Lebo podľa mňa je Trouba skôr príťažou, ako skôr nejakou posilou s tým kontraktom. Jo. Takže, no, inak, by the way, menšia taká špekulácia, alebo čo som teda videl po Twitteri, že vraj tento Igor Šestierkin, jemu končí kontrakt v budúcej sezóne a vraj si pýta 12,9 mega. OK. 14% z platového stropu si pýta. Wow. Ty kokos. Kámo, a to on si myslí, že to tomu akože niekto dá? No. Ako za mňa je určite jeden z najlepších golmanov ligy. Dal by som mu hoci čo si vypýta, ale nie
Takmer 13 miliónov. Akože to je... Fú. No, pod 10 by som mu dal asi čokoľvek. Ako ale... hej, pod... Tých 10 by som mu dal. No, ale to je max. 10,0. Ako... Ani o cent viac. Zas keď si, vieš, keď si porovnáš brankári, za aké sumy podpisujú, Saros napríklad teraz, necelých 8. Mm. V rovnakom veku, v podobnom vlastne. V rovnakom bude podpisovať, 29, sa mi vidí. No, ale zase tak ako vieš, no. Čo k tomu dodať? Proste podľa mňa je to prepal na brankára. Brankár ti nespraví... To, čo McDavid napríklad. No vieš. To, že brankára, takto, keď dokáza vychytať Stanley Cup Aiden Hill, tak ako podľa mňa brankár je nahraditeľný v tomto, oproti takým hráčom ako proste McDavid a spol. Takže... Pre Toronto Nylander napríklad. No. Takže tuto som zvedavý, že čo vymenia, dajme tomu, ale... Ale to už som trošku išiel aj inde, ale to ma celkom zaujalo, keď už sme sa bavili o tých Rangers. Každopádne poďme ďalej. A máme tu Ottavu, ktorá podpísala Michaela Amadio s vlastne trojročným kontraktom za 2,6 mega. OK, vo Vegas nebol zlý. Dajme tomu 28 ročný, čiže do 31-tky. A David Perron na 2 roky za 4 milióny ročne. Toto škrípe tento. Už má, ale tak sú to iba dva. Podľa mňa ešte v tých dvoch rokoch bude Perron ešte ako tak fajn. Nič svetoborné, ale asi si uhra to svoje. No, uvidíme. Je to také. Taký no. Dosť za mňa L kontrakt, no. Je to možné, no. Ale, čo tu nie je, a stojí za zmienku, je to ako floply ten trade s Jacobom Chychrunom. Kámo, oni získali Nicka Jensena a teraz ma oprav, ak náhodou to, tak nie, lebo už si nespomínam, ale tuším, že tretie kolo získali spolu s ním. Idem sa pozrieť ku nám, lebo my sme to, niekto z vás to dával. Ja som to dával, ale už si nepamätám. Či to bolo tretie, no takto prvé kolo to nebolo, druhé alebo tretie sa mi vidí. Ale no, ako, tak či tak, proste Nicka Jensena a tuším, že to tretie kolo tam bolo. Proste... No, je to, presne ti poviem čo. No. Tu bude to podľa mňa tretie kolo. Dobre, tak podľa teba je to tretie kolo. Hmm. No, je to tak? No. Nick Jensen a výber v treťom kole 2026, prosím. Že je ako mači krúna. Nechápem. Rare Washington W, no čo ti poviem. Nechápem, to sme im reálne aj my mohli tam, neviem, koho ponúknuť. Ne tak rzlika, alebo Karla. Nechcú Karla? Karlo! No, takže no, proste L no. Za mňa. Áno, určite súhlasím. No, poďme sa pozrieť na Philadelphia. Tam bolo tiež celkom mŕtvo, avšak Eric Johnson, 36-ročný obranca za milión na rok, je podľa mňa pohode. OK. Úplne poriadku. Žiadne nejaké L-ko alebo niečo. Ďalší podpis tam bol Garnet Hathaway na 2 roky za 2,4 mega, má 33 rokov. Bottom six dobrá. Spomeňme, že vlastne ešte podpísali Mičkova, ak by niekto býval v jaskyni. Tak podpísali Mičkova na entry level. No a to je tak všetko. Také pri Philadelphia. Za mňa pohodička. Nič svetoborné. No nič ale... svetoborné a nič nepokazili. Tak, presne. No, keď no. Prejdeme na ich rivala, Pittsburgh Penguins, tak vlastne podpísali z Bostonu Matta Grzlika na jeden rok za 2,8 mega, k tomu Anthonyho Beauvilliera, Chicago Legend, na jeden rok za 1,3 mega. Veľmi sa u nás ohrial inak. Je to tak. No a po novom tu máme aj Blakea Lizotta za 1,9 mega po dobu 2 rokov.
Ja by som povedal, že úplne ako fila. Proste nič svetoborné, ale nič nepokazili. Úplne pohode. Ale že by im toto malo pomôcť k playoff? Asi nie. To asi nie, ale asi tak... nie. Takže Pittsburgh, no... Záleží, aké majú ambície, ale predpokladám, že teda stále si nechcú pripustiť, že prestavba ich bude čakať. Takže ja si myslím, že toto z toho pohľadu, že asi by chceli byť skôr lepšími, asi skôr L. Asi, hej. Zároveň no, keď takto, sa na... neviem, aký majú priestor pod platovým stropom, minimálny podľa mňa. Ale pozriem sa. No, majú. Majú 3,5 mega. Ďakujem pekne. No, takže tam nemajú ani moc toho na rozdávanie. Jo. Dobre, poďme sa posunúť. Ideme na San Jose. San Jose spravilo celkom dobre. Dobre presuny. Podpísalo počas draftu vlastne Luka Kunina na jeden rok za 2,8 mega. A vlastne včera podpísali Tylera Toffoliho na 4 roky za 6 miliónov. A k tomu pridali Alexandra Wenberga za 5 miliónov ročne po dobu 2 rokov. Sa na to tak pozeráš? Ja sa pozerám na to folio a kámo, ako... 6 mega na 4 roky, 32-ročný hráč. Ja to chválim napríklad. Podľa mňa to bude veľmi bolieť. No, ja si myslím, že oni do 4 rokov určite neplánujú ísť bojovať o playoff. Neviem, príde mi to veľa, proste 6 mega. Je to veľa, ale byť San Jose musíš dať veľa, ak chceš prilákať niekoho. No tak to hej, to je pravda, z tohto pohľadu vieš, určite. Proste Toffoli vie, že do 36-ky nevyhrá Stanley Cup. A potom, akože, aká je šanca, že niekde podpíše, že kde by mohol ešte zabojovať o Stanley Cup. Takže proste upísal sa skôr proste k tomu, že za pekné peniaze, ktoré by inde nikdy nedostal. A San Jose to bolieť nebude. San Jose to bolieť proste nebude. Reality check. No, takže teraz proste po boku Celebrinyho a spol. Ja sa im pozrieť, kde je predikovaný. Druhej, napravo. No, druhej. Buď prvá, alebo druhá proste. No, je tam so Celebrinym predikovaný. Presne to aj očakávam. Takže, no a ten Wenberg, ten je za mňa preplatený, ale... 2 roky. To San Jose bolieť nebude. Jo. Dobre, poďme na Seattle, by som navrhol. Seattle, no. No. Seattle veľa nepodpisoval, ale za to keď už podpísal, tak to bola raketa. Podpísali najskôr Brandona Montura na 7 rokov za, ak to zaokrúhlim, 7,2 mega ročne. No, čo na to hovoríš? No kúkam na to smutnými očami, ako by som tak mohol povedať. To je za mňa dosť. To je podľa mňa, že je až moc. No to opäť je, si myslím, že... Prepal. No pokiaľ chceli nejakého hráča prilákať do svojho týmu, museli určite ho preplatiť, ale je to za mňa dosť. Do 37 Montura za viac ako 7 mega. No. To môže bolieť. No a to už vôbec nehovorím o Chandlerovi Stephensonovi, ktorú podpísal taktiež na 7 rokov za 6,25 mega. To som tiež chcel povedať, no, že ako boli to síce rakety, ale až moc prepálené platovo. Rokmi ani nie, akože dobre, nech tu hrajú do 37, však to je the end of the day jedno, ale extrém. No, s tým platom to je fakt prepálené. Proste na tak dlhú dobu proste ten istý plat. No, som zvedavý, koľko im nakoniec zostane, lebo majú projekty 12,5 cca, s tým, že nemajú podpísaného Beniersa ani Tolvanena. OK, no takže ešte tam sa bude podpisovať. Jo. Dobre, to by som povedal taký small L, akože hráči dobrí, ale tie kontrakty smrdia. Tak, čiže dal by som, no ja by som im dal, a dobre, small L, dajme tomu. Ak jo. Prekvapia hráči. No, poďme na St. Louis. Československý tým. Yes, je to tak. No, včera, my to točíme 2. júla, tak včera sa im podarilo podpísať Kasperiho Kapanena
za milión na rok. Predložil. Čo je za mňa ako solid. Ja, dobré, dobrý podpis. No a ten Bučnevič predložil na 6 za 8 mega. A toto je, kamaráti moji, veľmi zaujímavý kontrakt. A to predložil podľa mňa iba teraz, počas nahrávania, nie? Lebo reálne som o ňom ani nevidel. A má tu aj 2. júla. To môže byť reálne teraz. Vidím práve teraz niečo a my už sme New Jersey preberali. Tomáš Tuna Tatar sa vracia do New Jersey Devils. Práve teraz počas toho, ako nahrávame. Ja som dokonca videl, ja si to screenol, ja som vám to asi ani neposlal do skupiny, ja som to chcel poslať. Videl som proste screen, že kde nejaký zamorský typek proste písal, že New Jersey že budú si chcieť sadnúť s Tomášom Tatarom a pobaviť sa o novom kontrakte. A ja že, fúha, tak reku, požívam to do skupiny, že reku, že taká zaujímavá info. A nemá o to moc akože ani nejaký overený zdroj, hej, že to bol nejaký no-name typek, ale videl som, že má nejaké prepojenie z New Jersey a takto reku, teoreticky, zabudol som vám to poslať a teraz vidím, že Tuna Tatar podpísal na 1 rok za 1,8 mega. OK, tak to je ako W pre obe strany. Áno, solid. To je, solid. Nice. No a Tomáš Tatar sa vrácia k Šimonovi Nemcovi. Mentor. Áno, takzvaný. Áno. Tatar sa už tedy bavil, že však bude pre Nemca mentorom. Potom vlastne nepredložili ho, čiže mu odišiel a teraz sa našťastie vráti, no. Takže ešte toto ma tak celkom prekvapilo. A presne tak, Bučnevič pred pol hodinou podpísal. Takže okay. dokonca ešte aj tieto novinky tu stihneme. No, takže... No, ale ten kontrakt Bučneviča je za mňa mierny prepal. Akože 8 miliónov na 6 rokov. Je. To je dosť. Bučnevič, no. Čo sa týka jeden z najlepších hráčov St. Louis, ale 8 mega je viac, no. Musíme si priznať. Nemá na to podľa mňa cenovku. Není to jeho kvalita. Je dobrý, ale 8 mega na 6 rokov asi nie. Dobre. No! Tampa Bay Lightning, priatelia. Jeden jediný podpis po začiatku free agency bol vlastne Victor Hedman. Na 4 roky za 8 mega. Povedzme si na rovinu, inak sa asi nedalo. Čiže uvoľňovali to ešte aj tým Stamkosom, vlastne odišiel. Pozor, nebol to jediný podpis. Akože na začiatku free agency, vieš. Jo, tak, okay. Ešte tam bol ten Gensel, áno, k tomu sa dostanem. Jo. Ale koho to oni poslali? Sergačeva, Stamkosa, čiže oni uvoľňovali, čo sa dalo. No, oni uvoľňovali, čo sa dá. No a takto, oni celý čas sa hrali, aj generálny manažer, že robia všetko preto, aby proste Stemko sa podpísali, ale nemajú priestor. Vymenili Sergačeva, priestor bol a nepodpísali Stemko sa. A napriek tomu mu stále ponúkali tých, že 3 mega po dobu 8 rokov. Ďakujem pekne. Taký kontrakt. Keď teraz... By som osral. Tak vidíš, teraz podpísal na 4 roky za 8 mega. A kľudne po tých 4 rokoch môže podpísať na tie 3 mega. Ďalšie 4 roky. No, jasné. Prečo by to robil? Jasné. Kámo, a to podľa mňa Stemko za ne nejako extrémne preplatený nie je. Takže to... Na druhej strane, je to blbé, že sa takto zachovali k legende organizácie. Ale... To určite. Je to biznis. NHL je vždycky o biznise. Tak. Či ja to aj chápem z pohľadu fanúšika, že to mrzí, ale je to biznis. Na druhej strane myslím si, že Jack Gensel vo výsledku je aj lepší ako Stamkos, aj z pohľadu toho, že má 29 rokov a nepodpísal malý kontrakt, podpísal na 7 rokov s ročným platom 9 miliónov, ale môže byť vo výsledku lepší ako Stamkos. No, uvidíme. No, ako povedal by som, že Tampa celkom taký, že mid. Ako vzhľadom na veľkosť tých kontraktov, ako Hedman, inak sa nedalo. Neviem, aké tam boli pri Genselovi tie veci. No, ale taký mít, no. No, akože, ale
takto, zbavil sa Sergačova, čo bol z pohľadu k cena a kvalita, tak reálne asi, aj dobre, že sa ho zbavili. Čakal sa, že aj Erika Černáka sa zbavia, lebo on má teraz vlastne no trade klauzulu. Takže, a ktorá mu začína, ktorá mu už začala touto sezónou. Čiže oni mali čas sa ho ešte teoreticky zbaviť. A Černák je trošku nadcenený, čo si povieme. Takže, ale nakoniec si to odnesol Sergačov, ktorý bol tiež nadcenený viac, takže poďme ďalej. Dobre, súhlasím, pekne si to zakončil, môžeme ísť ďalej. Toronto Maple Leafs, priatelia. Tu máme toho celkom dosť, máme tu podpis, predĺženie teda Maxa Domiho, Timothyho Liljegrena, Josefa Vola, všetko kontrakty, ktoré sú celkom asi fajn nacenené. Vol 3x3,7 mega. Sice nie až tak overený, ale proste keď už sa dostal do tej brány Toronto, tak bol podľa mňa tam najlepší z toho, čo tam všetko chytalo u nich, Samsonov a spol. Max Domi na 4 roky za 3,8 mega. Za mňa tiež fajn. Liljegren na 2 roky za 3 mega. Taktiež fajn. A potom, čo sa týka tých nových prírastkov, Oliver Ekman-Larsson za 3,5 mega ročne po dobu 4 rokov. Za mňa dobrý kontrakt. Jo. Antonin Stolarz na 2 roky za 2,5 mega. Fajn. Rozmýšľam, že koľko oni majú golmanov. No, predĺžil aj Matt Murray, ktorého tu nemáme, ale predĺžil. Majú troch, jo. Stolarz, Murray a Vol. No, Murray bude na farme. Jo, čiže Stolarz a Vol. Chýba mi tam jasná jednotka. Chýba mi tam. Vol sa ňou môže stať, ale nie je to v tejto chvíli taká úplne, že garantovaná jednotka, no, súhlasím. Jo. No, ale čo je za mňa obrovské L, je podpis Chrisa Taneva. 34-ročného obrancu, podpísali ho na 6 rokov za 4,5 mega. On bude 4,5 mega poberať do 41-tky. Ale teda do 40-tky, no. Ale akože tam to bude už tak na hrane. Wow. No, každopádne, na čo by som upozornil, budúcu sezónu končí kontrakt Tavaresovi, Marnerovi, Matthewovi Knísovi, Jakeovi McCabeovi. Takže myslím si, že Toronto bude mať veľmi, veľmi zaujímavé budúce free agency a toto je podľa mňa len taký predkrm. To, čo sa bude diať budúci rok, na to nie sme ready. No, veď toto. Ale keby to mám krátko si zhodnotiť, ešte podpísali Janiho Hakampu. Jani Hakampa za 1,5 mega ročne po dobu 2 rokov. Fajn. Tak to nepokazili. Keby nepodpísali toho Taneva, tak podľa mňa ani moc nepokázali toho. Ale keďže podpísali Taneva, tak trošku to tak... Povedal by som krípe. Taký low mid. Nie úplne, že low L, akože small L, ale taký low mid. Áno, nájdeme tam aj dobré podpisy, dobré predĺženia a najväčší bod úrazu týchto podpisov je proste ten Tanev. Jo. No, ideme na Utah. Je to tak. No, a čo sa tu stalo? Takže, predložili 30. júna s Velimekim a s Durzim. Pričom za mňa obidva kontrakty fair. Durzi bude, podľa mňa, bude zlepšovať výkony. Ďalej podpísali Iana Koula, 35-ročný obranca, na rok 3 mega, 3,1, za mňa pohodičke. Nevidím tam nič zlé. A taktiež Kevina Stenlunda na 2 roky za 2 milióny. Jo. Čo to ešte nevidí? No, poď. To nie je to také zlé. Nie je to také zlé, ak ti k tomu ešte pridám napríklad Michaela Sergačeva, ktorý tu chýba. No. A idem sa pozrieť, či tu ešte náhodou niekto nechýba, lebo neukazujú sa nám tu výmeny. Mozer išiel od nich, tak prepáč. Mozer šiel od nich a ku ním šiel Sergačov. Jo, tak. Jo, no, takže... No, vlastne Mozera sme aj nespomenuli v tej Tampe. Ale tam bude top.
Tuším, že aj Conor Geeky im odišiel. Či... Jo. Jo, Conor Geeky. Talentovaný útočník. Odišiel vlastne do Tampy. Ale jo, oni tuším iba z tých výmien asi iba Sergačova získali. Ale ako solid. Pohode. Za mňa pohode. Ako, už teraz mám pocit, že v tom Utahu vedia, čo robia na rozdiel od bývalých majiteľov. Aspoň, že vidno, že snažia sa dačo. Vieš, tam... Tak, no, tak či tak ma seru, lebo zobrali Tyča Iginlu. Áno, to je pravda, no. Takže týmto to nezachránia, môj milý. Poďme na Vancouver. No. Poďme na Vancouver, no a tu nás to zabávalo. Minimálne mňa osobne, čo sa tu dialo. Mm-hmm. No, najväčší kauf, Jake DeBrusk, 7 rokov na 5,5 mega, pardon. Za mňa dobrý kontrakt. Reálne dobrý kontrakt. Forward na rok za 1,5, ďalší dobrý kontrakt. Mm-hmm. Vincent Desjardins na 2 roky za 2 mega v pohodičke. Denton Heinen 2 roky 2,4 mega tiež v pohodičke podpis. Super. Kiefer Sherwood 2 roky 1,5. Vancouver za mňa veľmi dobré free agency. Veľmi dobré. A vieš prečo veľmi dobré? Lebo brali hráčov z Bostonu. Nie, ale kamo, akože, vieš, je sranda, že my sme reálne si... Vy ste si vymieňali. Áno, my sme podpísali Zadorova, Lindholma, oni podpísali od nás Forborta, Debraska, Heinena. Proste, mohli sme si ich vymeniť. Ale actually, podľa mňa reálne, že win-win. Výmena. Áno, my sme potrebovali ako kľúčových, najmä kľúčového útočníka, centra, prišiel Lindholm, Zadorov, tiež sme ho celkom potrebovali. Oni presne potrebovali to doplniť. Krídelníka, Jack DeBrusk, solid. A proste doplnili aj o také, na jednu stranu nenapadné mená, ako Forbort a Heinen, ale Heinen, ja som ho mal celkom rád, pretože vie byť produktívny a stále je to hlavne útočník do bottom six, takže akože, ale vie ti zahrať kľudne presilovku alebo čo potrebuješ, čiže taký šestranný a forward proste tiež. Pamätám si, keď prišiel, tak to bolo také, že ako keď do Bostonu, že no neviem, ale uchytil sa super, takže super podpisy za mňa Vancouver. Jo, súhlasím. No, poďme na Vegas. Pomená Vegas Golden Knights, no. No, hneď na začiatok poviem, že sú nad limitom platového stropu cez 3 milióny. 3,7 takmer. Mm-hmm. Podpísali vlastne dneska Viktora Olofsona za mega dačo, čo je za mňa úplne pohodičke podpis. Mm-hmm. Pavel Dorofejev 2 roky 1,8 kamo. Neviem, kde tohto týpka vyhrabali, ak sa mám priznať. To je ich. On hral už za... To len predložil kontrakt. Ja ti hneď dám. Okay. Ako mal sezonu. Ruský mladý útočník, koľko má? 23 rokov, krídelník. A jo, hral druhú peťku. No, minulú sezonu mal 24 bodov v 47 zápasoch za Golden Knights. OK, dobre. Tak v tom prípade... Poriadku za mňa. No, Ilya Samsonov na rok za 1,8 nechápem. Ako je to 1,8, čiže ako nič hrozné, ale ako Samsonov, what? No, a hlavne... Čo je s Robinom? Čo je s Robinom? Ešte chlastá? Je s ním? A hlavne, keď vymeníš Logana Thompsona. No, a privedieš ako. Samsonova. Ďakujem pekne. Wow, OK. No. Ale ako takto. Nepríde ti, že vo Vegas sa niečo chystá? Lebo tak či tak, odišlo im dosť veľa hráčov. My tu tie odchody nevidíme, ale odišlo im dosť hráčov. Marchessault, počkaj, ja to skúsim nájsť schválne, že Vegas. Že vlastne kto všetko im odišiel, lebo skutočne ako oni tu majú dosť tých mien. Počkaj. Jo, mám tu trade history, no. Jo.
No, takže odišiel im Stephenson. Mali sme Vancouver? Ešte asi nie, či? A jo, mali teraz vlastne. Nespomenuli sme, že vlastne vo Vancouveri podpísal Jiří Patera dvojcestný kontrakt. Každopádne to teda info, ale odišiel teda Amadio, William Carrier, Anthony Menta, Alec Martinez, Chandler Stephenson, Jonathan Marchessault, Paul Cotter, Logan Thompson. Proste dosť sa oslabili a moc teda nikto im až tak neprišiel. Čo sa dá chápať, že teda ten platový strop. Ale ja mám taký pocit, že tu sa tu kuje miesto zároveň, lebo vyzerá to tak, že v tých tradoch a v odchodoch budú pokračovať, že sa tu kvázi rieši miesto pre Mitcha Marnera. No. Patria k favoritom na jeho zisk, čo sa týka výmeny. Neviem, kde ho chcú napchať s jeho platom, ale proste rieši sa. A mne to tak prípada, že oni reálne, že keďže toľko tých odchodov bolo a moc tých príchodov nie, že oni to miesto reálne... No, vravím, stále sú 3 mega nad. Hej, ako no, to tak si treba... opäť čuchnú na lisinu dlhodobo zranených, to je taká klasika. No, uvidíme, no ako je to možné, ale... Ja by som si dal na Vegas pozor, podľa mňa oni niečo varia. No, len aby sa nepopálili, by som tak povedal. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Dobre, povedal by som, že asi celkom dobre, free agency, tak nakoniec. No, nemajú na výber, nemôžu podpisovať, keď nemajú priestor, ale... Myslím si, že akože to, čo podpísali, nie je to zlé. Dajme tomu. Jo. Ja si myslím, že tu sme ešte neskončili. Takže tu by som to ešte nenechal otvorené. Jo. Dobre, Washington Capitals. Presne tak. Čo sa týka podpisov, predložil Connor McMichael na 2x2,1. Potom vlastne prišiel Brandon Duhaime. 2x1,9 mega. Za mňa pôvode. Mm-hmm. No, zastavil by som sa pri obrancovi menom Medrua. 7x5,75. Ja tu cítim mierny prepal. Sorry, not sorry. No, nie je to málo, ale ako Medrua, mne sa celkom páčilo. Ako... No, on niečo malo preplatený, ale nič hrozné za mňa. Jo. No a posledný, koho podpísali, je Chicago Legend Taylor Reddish. Mega na rok. Za mňa dobrý kontrakt. No a ako to vyzerá z ich zostavou, tak... No a máme tam ešte samozrejme Jacoba Chikruna, ktorého teda získali. Jo. To ich odrbali, s prepačením, ale fakt akože... Za Nika Jensena na tretie kolo, no ďakujem pekne získať takéhoto hráča do obrany. A teraz, keď sa pozrieš na tú obranu, Carlson, Roa, Chikrun, Sandin, Fehervári, Van Riemsdyk. Mocné. Tá obrana, ale... obrana vyzerá parádne. Ale zase ani ten útok by som neodpisoval. No na to že sme tak celkovo, alebo verejnosť aj odpisovala Washington, že celkom ich čakajú roky biedy, tak to vyzerá, že GM... Takto. Celkom ten podpis Dubova sa zachránil, že tými ďalšími podpismi, ale tak, či tak, ako ten príchod Dubova sa bol podľa mňa L. To ako to mi nehovorte, že nie, proste podľa mňa s takým kontraktom na toľko rokov Dubova sa získať, to bol proste extrémny flop, ale treba dodať, že tie ďalšie podpisy boli podľa mňa dobré. Aj tá krádež Jacoba Chikruna. Jo, súhlasím určite. Proste Taylor Reddish, Brandon Duhaime, Andrew Mangiapane, ktorého tiež získali v rámci výmeny. Proste tento tým vyzerá lepšie, ako sa čakalo. Jo, ako dobre to doplnili, no. Dá sa s tým súhlasiť. Avšak projected cap space hovorí o tom, že sú v mínuse 13,3 mega.
No. No. No, hopa, hopa, hopa. Aby sme zase len nechválili. Počkaj, ale ono to je kvôli tomu, že je tam vlastne Niklas Backstrom, ale ten bude na listine dlhodobo zranených. Dobre, avšak... A to je 9, zober... to je 9 mega, 9,2. No, dobre, ok, 9 mega. Ale furt sú to 4. No? No, ako takto, brankovisko... No, tam nič. Brankovisko, Charlie Lindgren, Logan Thompson, akože za málo peňazí veľa muziky celkom, by som povedal. Jo. Že to určite. Sú fakt brankári 1,1 mega, Lindgren, Thompson 766 000, proste za... to celkom fajn. No niekto bude musieť odísť. Tipujem, že vymenia asi obrancu. Lebo, vieš, máme tam Carlsona, Carlson, Roa, Chikrun, Sandin, Van Riemsdyk, Fehervári. Jeden tam je navyše. A to je napríklad Ayton Beer. Alebo, buď ten Van Riemsdyk, alebo on odíde. Jeden z nich, tipujem. Podľa mňa možno, že ten Van Riemsdyk reálne. Je to možné. Ešte 2 roky, 3 mega. Asi skôr on. No a hlavne, vieš... Bear ti ho krásne zaskočí, pretože Fehervári bude naľavo, Bear pôjde napravo, uh-huh. Je mladší a má menší cap hit a proste Van Riemsdyk 3 mega môže ísť, avšak ešte jeden bude musieť z kola von s nejakým 1, dačo platom. Uvidíme, no bude to zaujímavé. A niečo sa tu nájde podľa mňa. No ako to určite poriešia, ako zvládnu to. Ale ako, no, na ďalšie posely tam priestor nebude. No, to určite nie. No. Dobre, posledný tým, priatelia, je Winnipeg Jets. No. A tu teda nebudeme dlho. Nebudeme. Podpísali... Možno predpovedám budúcnosť, čo ty vieš, možno ho vymenia. Nie, podpísali iného kapa, toho lepšieho. Kápa Kakonena. za 1 milión na 1 rok. Super podpis za mňa. Jo, pohodička. A Colin Miller na 2 roky za 1,5 mega do tretieho obraného páru. Za málo peňazí, veľa muziky. Za málo muziky, veľa peňazí. Áno. Nie, presne ten opak. Takže za mňa proste podpísali málo, ale dobré podpisy. Takže... No, ešte majú projected cap space nejakých 8 mega a musia podpísať Cola Perfettiho, možno Davida Gustafsona, mm-hmm. A Logan Stanley je RFA. No, takže ešte možno pár miliónov im zostane. Takže možno ešte niečo vykúkujú. Niečo malého. No, takže... To je všetko. To je všetko. Prebrali sme si všetky týmy. No, dobre, tak do 2 hodinky sme si, ako to nie je hrozné zas. Vieš, kedysi by nám to trvalo 3 hodiny, dajme tomu. Trošku sme to pobustili, no, v tej polke, povedzme si. A tu sme ešte aj draft prebrali. Jo, ale zase je dobre povedať, že som prekvapený, že aj keď sme si povedali, že ideme rýchlejšie, tak svojím spôsobom sme sa furt pristavili, vieš, pri niektorých hráčoch. Vieš, vždy si tam niečo pýta proste, že niekde sa pristaviť, takže... Takže tak. Yes, no. Každopádne, chceli by sme teraz inak vydávať aj častejšie podcasty, takže možno ešte tento týždeň ku koncu sa môžete tešiť, aj keď no uvidíme ako tento týždeň. Ale minimálne počas leta by sme do toho trošku chceli kopnúť, takže kľudne nám napíšte nejaké nápady, o čom by sme prípadne mohli venovať špeciálne podcasty, akým témam, kľudne môžeme sa inšpirovať od vás. A toľko na dnes. Ja by som ešte doplnil, že kľudne nám dajte nejakú ideu na nejakého hostia, ktorý by bol pre vás zaujímavý. Pretože máme tu aj tento nápad, že by sme... Nepíši nám Davida Pastrňáka, bo predhovorím. akože áno, ako... Ale takých, že real, čo by mohli odpísať a mohli by dojsť si pokecať na tú hoďku a pol. Pretože s Maťom si myslím, že za mňa to bol veľmi dobrý podcast. A jo, určite si ho chcete vypočuť. Podľa mňa, aj keď je už po drafte, tak stále sa oplatí o tých hráčoch vedieť niečo málo.
A povedal vlastne aj o tom, že ako to funguje celá tá robota skauta, keďže je vlastne amatérsky skaut. No a takýchto hostí zaujímavých by sme sem kľudne mohli zavolať. Dajte nám vedieť, že či nemáte nejakú ideu na niekoho takéhoto. A na čo nezabudnite, dať odber. Prečo, a zvonček. To sme mali, povedať na začiatku, ale tak nevadí. My na to celkom dlabeme, ale akože tá tisícka sa celkom blíži na YouTube, tak ako boli by sme radi, keby sme to dali čím skôr. A nebojte tak, sa, na Hero nebudeme prechádzať, takže... takže budeme radi, pokiaľ nás teda podporíte tým odberom a samozrejme, pokiaľ nám hodíte nejakú odozvu do komentárov, že teda... aké podcasty by ste od nás radi si ešte vypočuli, alebo prípadne s akými hostiami. Takže na záver už len tradičné múdro. Janči, čo, pripravil si si tentokrát už nejaké? Či opäť... Už som nad tým premýšľal. Vámoc, tak poď. Jedno excelentné pre pár tímov, ako napríklad Washington. Nepodpisuj, keď nemáš cap space. tak to je geniálne, presne tak. Nepodpisuj, keď nemáš cap space. Dobre, tak. To bolo od nás všetko. Počujeme sa opäť na budúce, takže majte sa ešte pekne a pa pa. Ahoj.